Dobrý deň. Dobrý deň, moje meno je Martin Dubec, pracujem v občianskom združení Alfa. Vítajte na dnešnej diskusii, super, že ste toľky prišli. Ospravedlňujeme sa za meškanie a Miroslav, ako máme výhovorku na meškanie? Že si navigoval. Ja som navigoval, ja som netrafil ten kruhový objazd, to je mňa väčšiná zrada. Som z Bratislavy na polovicu z Košíc, takže Žilina to úplne... A keď si som mal vtedy odfrať. No. Vítajte traja naši hostia. Martin Kapitulík, poslanec Mestského zastupiteľstva v Žiline, Miro Beblavý, poslanec Národnej rady a možno pre túto diskusiu aj zaujímavá jeho bývalá funkcia predseda výboru pre nezlučiteľnosť funkcií správne v Národnej rade, ktorý naháňa nezlučiteľných funkcionárov na celoštátnej úrovni, a posledný náš host Ivan Rončák, poslanec z Mestského zastupiteľstva v Ružomberku a dlhoročný konzultant Transparency International. Áno, spolupracovník Transparency. A tiež minulou vodnou. Do mikrofónu. Jasne. Aby sme na záznam. Jasne, dobre, v poriadku. Zvolili sme taký mierne provokatívny názov dnešnej diskusie. Prečo sa toľkokrát nie, keď je všetko na webe? Prečo sme sa tak rozhodli je taký dvojaký, že napríklad my v našom občianskom združení teda doskúmame otvorené dáta alebo celkovo pýtame dáta od štátu. Oni tak stále strašne nariekajú, že stále od nás niečo chcete, buzerujete nás a tak ďalej. Ten ZMOS vždy teda hovorí, že infozákon ich tak šikanuje. Potom na druhej strane, keď vidíme tie správy a tak ďalej, tak vidíme, že nejako tá buzerácia veľmi nepomáha k ničomu asi hmatateľnému, uvidíme. Tak ja sa budem snažiť dnes provokovať a zistiť, že aký je vzťah medzi týmito dvoma veličinami. Možno ako to vidia naši traja hostia, ktorí sú podľa mňa veľmi zaujímaví kvôli tomu, že akože dennodenne sú v kontakte s tým vládnutím a verejnou správou a tým tlakom na otvorenosť. A skúsme nejako zistiť počas tejto diskusie, aká je súvislosť medzi týmito dvoma vecami. No, tak začneme tou otvorenosťou, potom by som prešiel možno k tej korupcii a verím, že toto nejak kolečko obídeme za nejakých 30 minút, 40 minút a potom budem veľmi rád, ak budeme diskutovať s publikom. A teda prvá provokatívna otázka, vy všetci ste teda verejní funkcionári, zastupujete rôzne verejné úrady. Teda ten ZMOS narieka, že je všetko také otvorené a naozaj infožiadosti, otvorené dáta a tak ďalej sú bežná vec. Povedzte mi, máte pocit, že v súčasnosti je verejný sektor príliš otvorený alebo príliš uzatvorený, alebo ako to je teda? Je naozaj všetko na webe? Tak v prvom rade myslím si, že otvorenosti nikdy nie je dosť, ukázalo sa to aj teraz v Žiline. A aj pri takých pre nás úplne prirodzených veciach, ako sú napríklad verejné komisie alebo možnosť Žilinčana, občana tohto štátu vystúpiť na mestskom zastupiteľstve ku akémukoľvek problému alebo ku problému, ktorý sa jeho bytostne týka. Keď sme toto začali zavádzať, tak my sme mysleli, že nebude s tým absolútne žiaden problém a v zastupiteľstve to prejde možno za 5 minút. A bol s tým obrovský problém, diskutovalo sa k tomu 2 hodiny, prijali sme viacero zásadných opatrení. Poviem príklad, jednak sú to tie otvorené komisie, to znamená jednak odborníci na komisiách, čo v Žiline nefungovalo doteraz, a jednak aj prístup verejnosti na rokovanie komisí. Napríklad v Spojených štátoch amerických je úplne každé jedno rokovanie akéhokoľvek orgánu, pokiaľ to nie je super tajné, tak je naozaj otvorené a je verejné. U nás to bol obrovský problém a napriek tomu, že zastupiteľstvo schválilo naše návrhy, primátor ich potom si našiel dôvod nejakého nesúladu so zákonom, čo bola totálna blbosť, a tieto uznesenia nepodpísal. A rovnako to bolo pri výberových konaniach na riaditeľov mestských firiem, čo dodnes nie je, napriek tomu, že zastupiteľstvo to schválilo, ale primátor to opätovne nepodpísal. A ja si myslím, že jednak rokovania orgánov by mali byť určite otvorené, ľudia by mali vedieť, o čom sa rozhoduje, ako sa rozhoduje, alebo sa rozhoduje v prvom rade o ich majetku. A je prirodzené, že nie každý na tieto rokovania môže ísť a osobne sa ich zúčastniť, to znamená, všetko by malo byť na webe, či sú to zmluvy,
či sú to zápisnice zo zasadania, čo mi pripomína, že Žilina napríklad nezverejňuje zápisnice zo zasadania zastupiteľstva na webe, čo je chore, lebo človek si potom musí pozerať, koľkokrát my máme teraz asi 6-hodinové zastupiteľstva, to znamená, aby sa niečo dozvedel, musí si pozrieť 6-hodinový záznam, tak to by si to dal vyhľadať vo wordovskom dokumente a nemal by absolútne žiaden problém. Ukázalo sa, že to má zmysel. Teraz zasadala asi taká prvá komisia, ktorá naozaj ľudí zaujíma, a to je komisia výstavby, kde sa rozhodovalo o zmenách v územnom pláne mesta Žiliny. Čo sa dotýka každého, kto má nejakú chatku, kto má nejaký dom, čokoľvek v meste, alebo chce stavať. A predtým by sa ľudia absolútne nemali šancu dozvedieť, čo sa tam udialo a ako to ovplyvní ich život. Vďaka tomu, že sa nám podarilo toto otvoriť v meste, tak ľudia prišli a ukázalo sa, že ich to naozaj zaujíma a týka sa to ich konkrétneho života. Poviem 3 také základné príklady, ktoré asi vystihujú úplne za všetko, sú pozitívne aj negatívne. Ten negatívny z pohľadu toho, čo chcelo mesto urobiť, je... A hovorím o niečo inom, ako si sa... Nie, hovor, šetri si. Jasné. A ten negatívny je o tom, že mesto chcelo postaviť cestu na cudzích súkromných pozemkoch, ktorá mala ísť 3 metre od terasy jedného človeka, o ktorého pozemok išlo, a ľudia o tom nevedeli. Keby sme neotvorili komisie, sa o tom ani nedozvedia, zrazu sa dozvedia, že je tu naplánovaná cesta a niekto ju začne robiť. Prípadne tam to išlo až do takých absurdít, že by bol nárok na vyvlastnenie tej cesty 3 metre od niekoho terasy. Hej. Druhý príklad bol taký, že, a to sa stále rieši, a je to veľmi horúca téma, chatkári na vodnom diele, čo je všade vo svete úplne normálne, že ľudia využívajú vodné dielo alebo nejaké vodné nádrže na rekreáciu, na šport. Títo chlapi to využívajú na rybarčenie, tak miesto toho, aby s nimi mesto komunikovalo ohľadom územného plánu, tak ich nadrzovku a natvrdo vyzvalo, aby si tie chatky, ktoré oni tam už x rokov majú a normálne fungujú, odstránili. V konečnom dôsledku, keby to urobili, tak to znamená, že tam nadlačia rôzne maringotky a bude to tam vyzerať ako v cirkuse, nebudú tam pekné drevené chatky, ako je to dnes. A toto všetko sme mohli riešiť a výjsť ľuďom ústretí, reálne im pomôcť vďaka tomu, že práve sú komisie otvorené. A toto je jedno z prvých opatrení, ktoré napríklad my sme tu v Žiline začali robiť, máme ich nachystaných podstatne viac. Sú veci, ktoré môžeme hodnotiť podľa nejakých nákladov výnosového rámca a sú podľa mňa veci, ktoré začínajú od princípov, od hodnôt. Ja poviem príklad, na ktorom to vysvetlím, ktorý vôbec nesúvisí s transparentnosťou, ale je zo školstva, kde radšej, či by to nahrávate, potom spoločne na teba radšej vybrať. Takže musíme duchových dávať. Na západe sa zistilo, myslím, že to asi nejaké miere platia na Slovensku, ale na západe sú aj štúdie, kde vlastne zistili, že ženská emancipácia priniesla veľa problémov školstvu, a to z jednoduchého dôvodu, že historicky, najmä počas prvej polovice 20. storočia, keď pre vzdelané ženy nebolo veľmi čo robiť, tak sa mnohé z nich stali učiteľkami, lebo to bola jediná cesta k nejakému kreatívnemu povolaniu pre vzdelanú ženu. A vďaka tomu školstvo malo prísun vzdelaných, múdrych, lacných ľudí. Aby som to bol úplne natvrdo. A kvalita školstva vďaka tomu v mnohých západných krajinách bola vyššia, ako by som povedal, etahovo zodpovedajúce objemu peňazí. A keď ženská rovnosť sa presadila vo väčšej miere, no tak mnohé mladé ženy už teda nešli učiť, lebo mohli robiť čo iné, a tým pádom mnohých západných krajín zistili, že buď musia začať lepšie platiť, alebo im kvalita učiteľov začne klesať. To bolo pre školstvo zlé, ale asi málo kto normálny by argumentoval, že teda to je vlastne zlý vývoj a teda, že treba tú ženskú rovnoprávnosť nejak zaseknúť a vrátiť, lebo čo to školstvo má robiť, že keď teraz zrazu nemá takú lacnú pracovnú a kvalitnú silu, ako na akú bolo zvyknuté. Tak je to príklad zo školstva, ale podľa mňa sa hodí na toto, že určite napríklad, keď sú rokovanie orgánov na webe alebo sú verejne prístupné, tak napríklad to má nejaké svoje náklady. Napríklad hovorí sa často o tom, ja s tým súhlasím, že
akýkoľvek orgán, keď rokuje a ľudia vedia, že sú pod drobnohľadom, tak to má aj pozitívne, ale aj negatívne, lebo môže sa z toho stať viac predstavenie, není tá diskusia taká otvorená, lebo sa niekto bojí, že vlastne, keď je... Znamená, že nič nemá len benefity, všetko má aj náklady, ale myslím si, že v tejto veci, ja preto začal tých hodnot, že musíme preto začať od hodnot, lebo na všetko sa dá nájsť nejaký protiargument, že ak keď bude toto na webe, alebo keď bude toto verejné, tak môže vzniknúť a tento problém, a ten problém naozaj vzniknúť môže, alebo aj vzniká. Ale musíme sa pozerať na to, že naozaj aké sú základné princípy a hodnoty, lebo konec koncov nakoniec takto by sa dalo zdôvodniť aj to, prečo by napríklad parlament nemal byť verejný, lebo však tam nakoniec ten argument platí tiež, že keby sme rokovali s zatvorenými dverami, zrazu sa bavíme oveľa otvorenejšie ako poslanci, ale nikoho nenapadne tvrdiť, že parlament s zatvorenými dverami bol vlastne v demokratickej krajine priateľný. Takže sú veci, kde ja by som išiel viac od hodnot ako od nejakého porovnávania výhod a nevýhod takých pragmatického. Ale predsa len sa chcem dostať k tomu pragmatickému porovnávaniu. Slovenská verejná správa podľa mňa dneska je aj na globálne pomery pomerne otvorená, k otvorenosťou myslíme zverejňovanie vecí, ako sa vie verejnosť tým dostať aj v tej pasívnej úrovni, teda že si musíte niečo vyžiadať, aj v tej aktívnej, že čo už na webe je. Nie vždy je to užívateľsky priateľské, skenovanie rôznych obrázkov a proste akože sú rôzne metódy, ako to obmedziť a zneškodniť. Myslím, že Ivan by o tom vedel a možno bude aj hovoriť dlhšie. A napriek tomu si myslím, že my sme určite v rámci dneska zoznamu 200 krajín sveta, možno aj tých 30-40 najvyspelejších krajín sveta, skôr v tej lepšej ako v tej horšej skupine. Zároveň si myslím, že je to veľmi dôležité, jednak preto, čo hovoril aj Martin Kapitulík z hľadiska vôbec umožnenia určitej občianskej participácie, že aby ľudia to mohli zasiahnuť. Ale podľa mňa je to dôležité aj z hľadiska, najmä tá aktívne zverejňovanie, z hľadiska zníženia nákladov toho celého, lebo my sme krajina, poviem príklad, jeden náš spoločný kamarát, najmä Martin Kurian, ktorý bol predtým v Transparency a teraz robil u pána Trnku v tej nácii zastavme korupciu, tak on bol pred pár rokmi vo Washingtone na takej dlhej stáži v nejakej americkej mimovládke, ktorá sa tiež venuje, myslím, že sa dokonca volá, že Sunlight Foundation. Čiže také. A ja som, keď som bol náhodou v Washingtone, tak som s ním išiel na večer a som pýtal, čo tam robí. A on mi rozprával z toho Slovenského povedal, že aký je tam rozpočet, koľko je tam zamestnancov, čo všetko tam robia, na akej úrovni. A sme zistili, že na Slovensku tie isté veci robí samozrejme zlomkový počet ľudí. Proste tam, kde sú tam 10, tu je 1. A to je ešte dobrá situácia, alebo možno to robí koníček popri občianskom zamestnaní. A v takej malej krajine, a keď ideme ešte od krajiny do komunity, tak je podľa mňa ešte o to dôležitejšie, aby tie náklady aktivizmu a aktivity boli nízke, lebo keď to má byť vysoké, tak zrazu strašná veci sa nedeje. Nákladmi aktivizmu myslíš čo? Myslím to, že dostať sa k veciam, lebo samozrejme, povedzme si príklad otvorené zverejňovanie zmluv alebo túto zápisníc, však ty si môžeš podľa infozákona, aj keby to nebolo, si môžeš vyžiadať niečo a potom to dostať a potom to spracovať a potom to porovnávať, ale zrazu, hoci to znie banálne, tie náklady toho rádovo vzrastajú. Nielen to napísanie, doťahovanie sa s tým rádom, ktoré to nechce dostať, potom si to preklopí do nejakej jednotnej formy, ale ono to znie strašne banálne, ale pri tom, ako sme malá krajina s malým počtom ľudí, ktorí majú na niečo kapacitu a chuť a s malým počtom času, tak je to zásadný rozdiel. Takže ja by som argumentoval a tým by som aj skončil, že možno ten prvý vstup, aby som strašne veľa nerozprával, že okrem tej pasívnej otvorenosti je veľmi dôležitá aj tá aktívna, teda to aktívne zverejňovanie, najmä vo formátoch, ktoré sú ľahko použiteľné, aby naozaj niekto, kto si sadne k webu, sa vedel k veciam dostať, lebo tá pravdepodobnosť, že sa potom niečo stane, je rádovo väčšia, ako keď ľudia musia ako keby bojovať o tie údaje. A tam musím povedať, že naozaj to povinné zverejňovanie zmluv je asi jeden z najprogresívnejších krokov, len by sme ho samozrejme potrebovali potiahnuť ďalej. Pán Rončák, je všetko na webe? Všetko nie, ale ako spomínal Miro, aj vzhľadom na nejaké medzinárodné porovnania sme na tom relatívne dobre. Ja by som sa však odpichol od tej skúsenosti, ktorú mal vlastne náš spoločný priateľ Matej Kurian. A Američania hovoria, že informácie sú kyslíkom demokracie. Oni vôbec nediskutujú o tom, že či by sa malo niečo zverejňovať a tak ďalej. Proste oni to považujú ako úplnú samozrejmú vec, ako napríklad tu, že my napríklad niečo večeriame alebo obedujeme a tak ďalej. Môžeme sa baviť o tom, že ako tú praženicu urobiť, či ju budeme robiť tak alebo onak, ale vôbec sa nediskutuje o tom, či na večeru bude tá praženica, napríklad.
Takže oni napríklad v nejakých slušných krajinách vôbec neriešia také veci, ako riešime my, že či niečo zverejňovať, len skôr riešia také otázky, že ako to urobiť, aby to bolo pre tých klientov, alebo naozaj tí občania sú vnímaní v takých slušných krajinách ako klienti toho štátu, aby to bolo pre tých klientov čo najpriateľskejšie z hľadiska používania a tak ďalej. Takže áno, niečo zverejňujeme, samozrejme, že nie všetko, a navyše o tých nejakých administratívnych nákladov, ktoré spomínal aj Miro, tak áno, je to najmä problém takých menších obcí, ktoré si to naozaj proste to nejakú obec menšiu môže zaťažiť a preto robí aj z Most taký krik, ale to je skôr vlastne problémom nie vlastne infozákona a vôbec týchto informačných vecí, ako problém toho, že máme rozdrobenú sídelnú štruktúru na Slovensku. Pardon, ja predsa som že chcel doplniť, aby sme nehovorili o tých zmluvách, o tom internete, ale možno úplne iného uhla, že jedna z významných vecí je, keď sa tvoria pravidlá, hej. Teda na národnej úrovni sú tu zákony, ale povedzme všeobecné záväzné nariadenia alebo nejaké kľúčové materiály zastupiteľstva, teda keď ten verejný orgán ide o niečom rozhodnúť vo veľkom a ako keby ten, nazvime to zjednodušene, západný štandard je ten, že povedzme, keď to použijem vedecký výraz, ktorý poznám najlepšie, je, že teda má sa vydať nejaký konzultačný dokument predtým, teda, že ten orgán verejnej správy predtým dá von, že teda ideme robiť takýto zákon alebo takúto politiku a teda čo si o tom myslíte, tu sú naše otázky k vám ako k verejnosti o tom, že zhruba takto chceme spraviť a ľudia majú možnosť reagovať, oni si to nejak vyhodnotia a potom napíšu ten zákon. A my na Slovensku sme v niečom oveľa jednoduchší a primitívnejší, ale niekedy je to možno aj lepšie a preto to aj chcel som nadviazať, že ťažko niekedy ten štandard si povedať, čo je štandard, lebo na Slovensku to neexistuje. Na Slovensku len málo keď sa deje takáto formálna konzultácia, že by ešte úradníci sadli a predtým, než ako keby napíšu zákon alebo VZDNko, že by teraz písali ešte nejaký konzultačný dokument, kde to teda vecne vysvetlia a ešte za tými ľuďmi idú. To znamená, z toho hľadiska, aj keď som sa stretol s ľuďmi, ktorí sa na západe menujú, tak oni napríklad nás kritizovali, že vlastne u nás tým pádom ako keby tá otvorenosť tomu občanovi je nižšia, ako by mala byť. A na druhej strane, v Británii, keď už zase sa takéto niečo odohrá a potom sa napíše zákon, tak už nie je žiadne pripomienkové konanie s verejnosťou, kde by ste už mohli pozrieť na detaily toho zákona alebo VZDNka, kde keď, jak my sme zaviedli ešte pred 15 rokmi, že keď je hromadná pripomienka, tak musí ministerstvo rokovať s občanmi. Proste oni povedia, že my už sme to s vami skonzultovali, vypočuli sme, zvážili sme a teraz už nás nechajte, politikov, ministerstvo, poslancov to ako keby dotiahnuť. My máme úplne iný systém. My nemáme ani kapacity, ani vôľu teraz robiť nejakú obsiahlu predkonzultáciu ľudskou rečou, proste už si rovno úradníci ten zákon napíšu, alebo to VZDNko, ale zase to sa potom musí dať von, tí ľudia na to majú priestor, aby sa do toho montovali a majú možnosť vidieť s prepáčením až do čajú toho. Teda do každého paragrafu nemožno ich oblafnúť tým, že niečo sa v konzultácii neriešilo, zrazu sa tam nejak zjaví, alebo niečo, čo považujem sa za nepodstatné, sa zrazu v zákone zjaví. A my máme ako keby možnosť v živom prenose to strážiť a meniť. A to je napríklad niečo, čo je málo ktorej západnej krajine. Až taká účasť verejnosti, napríklad to, čo mám my cez tú hromadnú pripomienku, to je dokonca aj európsky, nechcem povedať, že výnimočné, že to nemá nikto, ale je to skôr výnimočné. Takže my máme niekedy veci, čo sú, keď to poviem tak, že primitívne, zodpovedá tomu, že máme menej kapacít, ale niekedy sú zase naopak priamejšie a silnejšie ako mnoho vecí, ktoré sú v tých najvyspelejších demokraciách. Takže máme dobré aj zlé veci a možno teraz späť pánovi Rončákovi by som išiel, že však vy s týmto robíte už roky, je teraz aj mimo na zastupiteľstvo skrz Transparency, že dobre, jedna vec nám funguje, druhá nie. Akože keby ste teraz mohli urobiť, že hocičo, preto aby bol jednoduchší prístup verejnosti k informáciám, alebo aby bola tá vláda otvorenejšia, čo by bola taká vec, ktorú by ste akože hneď radom zmenil? Podľa môjho názoru treba úplne obrátiť filozofiu. Tak ako vlastne hovoril Martin Kapitulík s tou takisto teda americkou skúsenosťou, že tam platí princíp, že že zasadnutia orgánov, všetkých orgánov verejnej moci sú vlastne verejné a všetky informácie z nich sa dávajú vonku, pokiaľ to zákon alebo nejaké proste pravidlo neustanoví opak. A u nás je to vnímané skôr naopak. My sa musíme na Slovensku hádať s úradníkmi, alebo teda aktivisti sa musia hádať s úradníkmi, že ten orgán nejako tak strašne kostrbato paragrafmi vieme zdôvodniť, že by mal byť teda verejný, pretože paragrafy to nejako tak sa dajú pokrútiť, aby bol. Ale ale ak to nie je jednoznačne napísané, tak tí úradníci povedia, že nie je to jednoznačne napísané, že to musí byť verejné a preto to verejné nebude. Bodka.
Takže zmenil by som filozofiu, obrátil by som to úplne naopak. Zverejňovať všetko, čo nie je jednoznačne definované, že nemá byť zverejnené proaktívne, ako zmluvy. Martin, tebe niečo už to napadlo? Ja úplne súhlasím do toho, lebo my sa dnes pasujeme s tým, že nielen, že ľudia a občania nevedia, ale my sa stretávame s tým, že my ako poslanci nevieme a nevieme sa domôcť z toho, aby nám vysvetlili, že prečo máme toto schváliť. Proste dajú nejaké suché zdôvodnenie, my sa potom pýtame si k tomu nejaké podklady a robia všetko preto, aby nám tie podklady nedali. A potom, keď nám ich aj dajú, tak nám ich dajú tak, že vlastne sa v tom nikto nevyzná. Miesto 3 papierov, ktoré sú podstatné, nám dajú 100-stranový dokument, proste, ktorým sa musíme prelúskať a hľadať tie detaily a podrobnosti. Napriek tomu to robíme. Je to jednoduché, ale snažíme sa to dotiahnuť do konca. A to je presne o tom, že my sme, ja mám pocit, že my ešte psychicky sme nastavení v tom, že čo vyslovene nemusíš povedať, nepovedz, lebo sa to obráti proti tebe. Ja mám z tej našej, minimálne tej verejnej správy a z tej komunálnej politiky takýto pocit. Funkcionári Smeru sa tak bežne správajú, majú problém na zberu nie ako partnerov, ale ako nepriateľov a potom si ja neviem predstaviť, ako vnútorne oni sú nastavení voči verejnosti, keď sa takto správajú voči zastupiteľom. Mirák, možno na teba potom takú finálnu otázku možno v tomto kole, že aj čo je najväčším nepriateľom otvorenosti vo verejnom sektore podľa teba? Teraz je to nechuť určitých politikov a teraz fakt mi nejde o nejakú stranu, lebo že sú to ľudia, alebo je to nejaká rezistencia byrokracie, ktoré sa proste nechce zverejňovať, alebo je to nejaká kultúrna vec, možno niečo, čo Martin spomínal. Čo je ten dôvod, prečo to nie je naozaj tak automatické, ako to je na západe? Čo je to len preto, že fakt tam to je historická skúsenosť a to nie je? Tak ja by som najprv s tebou nesúhlasil v jednom, že my už sme dnes minimálne v tomto naozaj západ, a to teraz neviem, pretože by to bolo ideálne, ale presne preto, že aj keď si pozrieme západnú Európu od Talianska po Švédsko, tak sú tam tiež veľmi rôzne skúsenosti, aj povedzme, aj kvalita verejnej správy, aj kvalita zákonov. A hovorím teraz nie preto, aby som s tebou akože o drobnosti sa dočoval, skôr preto, že my už práve dneska nemáme také tie jasné štandardy, aké kedysi boli, že sme tu a každá západná krajina je aspoň tu a tým pádom vieme, kam ísť, lebo môžeme špekulovať o tom, že keď sa tam dostaneme, že čo je lepšie. Dnes už sme tu a teraz už naozaj má význam viac špekulovať o tom, že ktorým smerom sa vydať v jednotlivých oblastiach. Takže preto som sa práve snažil, som s tebou v tomto trochu polemizoval, ale k tej samotnej povahe otázky, že čo nepriateľom, ja si myslím, a to teraz naozaj, ako budem citovať pána Pašku, že vyhraje voľby a môže všetko, ale teraz nejde ani o jeho osobu, ale ide mi, a naozaj to si myslím, dokonca sa netýka len Smeru, aby sme si to povedali otvorene, ale keď sa pýtaš priateľa, tak je to taká ako keby groteskná, nechcem povedať, že rakovina, ale tak ako keď sa niečo normálneho stane niečo choré, tak vlastne taký nádor z normálneho orgánu, a to je, že z takej základnej legitimity toho, že občania ma zvolili, občania mi dali dôveru a to mi dáva nejaký mandát niečo zmeniť, čo je normálny a správny pocit každého, kto taký mandát dokáže získať, sa stane pocit, že vlastne ja viem, čo je dobré a tí, čo ma nejakým spôsobom kontrolujú, kritizujú alebo vôbec sa nejak zaoberajú tým, čo robím, vlastne nemajú mandát a tým pádom čo chcú. A teraz a v niečom je spolu týchto ľudí úplne jedno, či si poslanec, lebo ti povedia, že ja mám 14 000 hlasov a ty máš 1500 hlasov, tak akože to žúbu. Alebo či si akože občan, ktorý nemá vôbec, že si nejaký mimovládka, nejaký aktivista, koho ty vlastne zastupuješ. A tento typ ako keby chorobného uchopenia mandátu, chorobného uchopenia tej demokratického zastupovania je podľa mňa veľký problém, lebo z toho sa potom stáva to, že čo odo mňa chcú? Akože mňa zvolili ľudia, choďte preč, choďte do Pečic, vy ste tu proste nejakí špekulanti. A toto vnímam na všetkých úrovniach. Od tej samosprávnej som to videl, ale aj na tej celoštátnej. Na tej celoštátnej sa to robí kultivovanejšie, lebo proste skúsenosť médií a tak ďalej, ale tá základná mentalita, že vyhraj voľby a môže všetko, podľa mňa je za tým na všetkých tých úrovniach. A netýka sa bohužiaľ len Smeru, hoci tam je dneska najvypuklejšia, lebo samozrejme jedna strana vládne a arogancia moci a tak ďalej. Dobre, tak skúsme teraz do toho už nejakú tú korupciu pomaly zapojiť. Ale mimochodom, možno aj poviem aj jednu anekdotu. Ja som bol v piatok, Aliancia Fair Play organizovala taký ten hackathon na Slavíne, kde prišli programátori
ktorí dostali akože 70 datasetov do ruky a mali vymyslieť za celý víkend, ak tam kúpili jedlo a celú noc tam nevetrali a programovali, tak až potom nakoniec Jano Suchal, náš spoločný známy tiež, ako vymyslel nástroj, ktorý akože zo 70 databáz by mal byť schopný teoreticky urobiť prepojenie medzi dvoma akože bodmi, hej? Že tento človek je cez takéto firmy, schránky a ja neviem, adresy prepojené s niekým iným. A takže nazveš, tie databázy sú tam a pomaly ako keby aj tie nástroje sa dokážu programovať. A pre mňa ako keby najviac fascinujúci v tomto prípade iný náš spoločný zamestnaný, spoločný známy, nebudeme spomínať, Adam Valček, hej, ktorý je akože novinár, 22-ročný chlapec, ktorý neviem, ak určite ste videli tie články o váhostavových schránkach. Tu na Smečku to bolo, tam bolo také tie vesmír súhvezdie váhostavu to nazvali na Aliancii Fairplay. Ten chlapec, ako ja ho poznám, to je akože naozaj chlapec tu, ktorý to večer odklikal v byte od počítača, nešiel na Cyprus, on nešiel, akože nenajal si akože súkromných investigatívcov, naozaj to urobil. Takže naozaj ja by som povedal, že a to, čo tam všetci títo aktivisti povedali, že znižovanie tých nákladov, to aby to netrvalo týždeň, ale by to trvalo ako deň, aby si to ten človek, z toho hocikto v podstate vedel tak naklikať, ako nie práve redaktor, je zaujímavé. No, ale vidíme to súhvezdie váhostavu, je to tam a vidíme milión ďalších akože veci, kde sa nebavíme o domienkach, ale bavíme sa o dátach, bavíme sa o jasných prepojeniach, kde sú veľmi pekné grafiky, ktoré sa šerujú potom po Facebooku, o to ide. Kde je teda ten problém? Teda tak vidíme to, je to otvorené, prečo neexistuje koncovka v tom? A to je veľmi jednoduchá otázka, pán Roček. Strašne. Aha, jasné. Jednoduchšia otázka nemohla byť položená. Taký jednoduchý je náš svet, čo sa dá robiť. Ja sa ale trošičku tak vyhnem ako inak politik, vyhnem sa jej tým, že jeden môj kamarát hovorí, že slušnosť sa nedá uzákoniť. Tak ty si zvolil tzv. Antificovskú metódu, teraz jak vždy majú tie relácie, tak zistia, že Robert Fico vždy hovorí najviac, keď neviete, že si ten pestor vyláždi, tak ty si to zvolil naopak, uvidíme za akým účinkom. O tomto sa hovorí strašne dlho, takže budeš ma skoro musieť odstrihnúť, ale predsa mám pár rýchlych bodov. Prvý je, že nesúhlasil by som, že nič sa nedieje, lebo konec koncov Pavol Paška už nie je predsedom parlamentu ani poslancom parlamentu, napriek tomu, že mu nebolo nič dokázané. Vlastne presne, že a on si aj dlho myslel, však o tom to celé bolo, že on si myslel, že keď sa schováš za tú hmlovinu, že všetci môžu vedieť, že kto za ním chodí do parlamentu vybavovať biznisy, všetci môžu vedieť, že ministri ho musia proste všetci to vedia, ale keď sa to nedá nejak dokázať, není to uchopiteľné priamo, tak vlastne mu to prejde. A nakoniec mu to neprešlo. Trvalo to dlho, ale neprešlo mu to. Samozrejme uvidíme o rok, či sa skúsi zase vrátiť. Ale tým sa povedal, že ono to mal svoje úspechy. Takisto, keď si pamätáte takú dávnu kauzu, ako bolo mýto, tak tá mala vtedy veľkú rezonanciu. Ona mala rezonanciu práve preto, že sa z nej skombinovali dva dôvody. Jeden bol ten hnev tých vodičov, ktorý bol ako keby nezávislý na detailoch alebo proste o tom, čo sa im dialo, ale on bol práve spojený, ten ich hnev bol násobený tým, že aj oni, aj ľudia práve videli za tým túto, by som povedal, toto súhvezdie, teda bolo to iné než súhvezdie Váhostava a veľmi podobné. A toto mu hnevu dodávalo úplne iný pocit, ako keď niekto sa naštve, že mu zdražili rožky a ide teda na ulicu demonštrovať. Proste tu niekto zjavne, to nebolo o tom, že vodiči mali viac platiť nám, ostatným za to, že používajú cesty. To bolo jasné, že od nich sa vezmú peniaze, tie si vezme nejaká hmlovina pod zámienkou toho, že to ide do spoločného, ale spoločné to nikdy neuvidí. Takže tých príkladov, tých by bolo veľa, čo som sa povedal, že ja si práve myslím, že je veľa konkrétnych prípadov, kde to vidíme, že sa niečo stalo a zmenilo. To, čo ja by som možno nadviazal na Ivana a potom zase odozdal slovo na chvíľu ďalej, je, že nejaká ako keby skoková zmena sa nedá uzákoniť. To znamená, že tá predstava, že keď sa toto všetko stane, tak zrazu budeme úplne iní a úplne iná krajina zo dňa na deň, to sa asi nedá uzákoniť, lebo to slnečné svetlo, to ostré svetlo teda odhaluje všeličo, ale ešte nám nezabezpečuje to, že sa s tým hneď aj vieme vyrovnať. Vyrovnať sa s tým musíme nakoniec aj tak sami, teda či vo veľkej, či v malej politike, v tých voľbách, v tých rozhodnutiach. To znamená myšlienka, že keď, ako keby, že poviem tak, že tí zlodeji nie sú upíri, že keď na nich pustíš slnečné svetlo, že sami umrú, proste len je na nich slnečné svetlo a už ten zvyšok práce z nás stále čaká.
A posledná veta, teraz som aj s Ivanom pripravili takú knihu a diskutovali sme o korupcii. A tretí, ten diskutujúci bol Milan Šimečka, ktorý hovoril, že on má dneska také výčitky v tom, že oni keď viedli v tom VPN v roku 90-91 tú VPN-ku, že vlastne vtedy vôbec nerozmýšľali o korupcii, nezaoberali sa tým, že jak budovať tie inštitúcie, ako bol NKU a polícia, že vlastne im to aj nenapadlo, ale že to nemôže byť nechceli, že im to aj nenapadlo, že to bude ten veľký problém. A že to si on vyčíta aj sebe, aj tým ostatným, ako keby líderom vtedajším, že keby bývali vtedy prezieravejší, mohlo byť všetko inak. A ja som mal môj názor, že myslím si, že veľký rozdiel by to nebol, a to ten dôvod, a preto to tu chcem povedať, bol, že každá krajina, najmä v politike, vždy rieši určité typy problémov, ktoré sú prioritné v tej chvíli. A v 92. všetci, čo sme tu žili, pamätáme, že prvú časť spoločnosti prioritné bolo, že čo s tou ekonomikou a čo s tým Československom, a Mečiar na tom vyhral voľby, že mal odpovede, ktoré sa vtedy 37% tam ľudí proste páčili. A nemyslím si, že keby vtedy akože prišla VPN s témou korupcie, NKU a polície, že by sa to strašne zásadne zmenilo. Lebo jednoducho spoločnosť iné veci v tej chvíli vnímala ako úplne najdôležitejšie a trvalo nejaké obdobie, kým sa k tomu dopracovala. Takže to chcem povedať, že slnečné svetlo ti odhalí problém, ale nezaručí ani riešenie, ani to, že ho spoločnosť chce v tej chvíli riešiť, to už je bohužiaľ na nás. Ďakujem vám pekne. Ja použijem to staré, že čo sme boli zvyknutí zo socializmu, kto nekradá svoju vlastnú rodinu. A podľa mňa to stále v nás nejako je a súhlasím s Mírom, že veľa vecí sa posunulo dopredu. V minulosti nám možno korupcia nevadila, lebo sa to dialo v podstate menšom. Robil to relatívne každý v nejakom tom svojom okolí a v tom svojom prostredí, kde fungoval. Problém je v tom, že u nás sa tá korupcia posunula do úplne inej roviny, až do takej roviny, kde tomu ľudia prestávajú rozumieť. Lebo každý rozumie tomu, keď niekto ukradne 5 korún alebo nejaké jablka alebo niečo, ale ľudia absolútne nerozumejú tomu, keď niekto ukradne miliardy. Hej. A už vôbec nie tým veľkým biznisom, kde sa jedná o nejaké služby, ktorým nikto nevie, na čo sú. Hej. A toto je problém a tu podľa mňa treba rozlíšiť aj dve úrovne korupcie. Jedna taká tá, ktorá blíži brutálnym spôsobom a potom tá, ktorá tiež topí tú krajinu, ale trošku menej. A to je, tá prvá je taká, že sa vymýšľajú úplne nezmyselné služby, ktoré absolútne nikto nepotrebuje a na tom sa kradnú miliardy. Robia sa analýzy, čiže robia sa veci, ktoré reálne ľuďom nepomáhajú. Hej? A potom tá druhá rovina, ktorá tiež neskutočne topí tú krajinu, ale trošku menej, je tá rovina toho, že dodá sa nejaká štandardná služba, prihodí sa tam 30% a funguje sa. Hej. A myslím si, že práve u nás sme sa stali na Slovensku expertami v tej druhej, v tej podstatne horšej korupcii, že sa vymýšľajú nezmysly a potom počúvame o službách, a potom vznikajú aj tie hmlovy, ktoré spomínal Miro. Hej. Miro, súhlasíš? Súhlasím, teraz som to rozprával, tak skúsim stručne, že súhlasím, len podľa mňa obidve tie veci vyplývajú, u nás sú trošku prejavom jedného problému za tým. A to je ten, že ak štát má nejakú autonómiu, tí úradníci a politici, ktorí zastupujú, sú tam teda za seba, alebo teda za tých voličov, ktorých zvolili, tak oni samozrejme z rôznych dôvodov môžu robiť korupčné rozhodnutia a tých dôvodov je milión, nebudeme tu teraz rozoberať, ale primárne vedia, že dobre, tak môj cieľ je kúpiť tento stolík, lebo ho potrebujeme a teraz dobre, z rôznych dôvodov sa dohodnem s Jožom a ten presne mi niečo zaplatí a bude to niečo drahšie, ale je to stále základné rozhodovanie vo verejnom záujme, ktoré je deformované. A potom je niečo úplne iné a to je to, keď ja si sem posadím ako nejaká oligarchicko-biznisovo politická skupina svojho človeka a poviem, že ty si tam na to, aby si maximalizoval naše zisky a začína sa teda od toho, že aké typy vecí my predávame a teda čo z nich by sa dalo nakúpiť. To znamená, že ty vlastne uchopíš z toho súkromného pozadia vôbec tú verejnú moc a všetko ostatné už potom len z toho plynie. A z toho potom sú aj tie veci, čo hovorí Martin, ale ten základ problém je za tým, že vlastne ten človek nerobí verejný záujem deformovaný niečím, on od začiatku je agent úplne niečoho iného. A to sa môže všelijak maskovať a môže to všelijak kryť, ale ako bez zmeny tohto sa to nedá zmeniť, lebo teraz presne, že toho človeka môžeš obstrihnúť tým, že keď zverejňujú zmluvy, tak sa možno akože niektoré brutality už boja robiť a keď máš dobrý kontrolný systém, tiež sa niečo boja, ale ty v podstate len obstrihávaš ten manevrovací priestor, ale aj v tom menšom priestore budeš vždy len riešiť, že jak môžem dohodiť prachy tomu, kto ma sem poslal. Nie to, ako mám zabezpečiť tovary a služby, ktoré tá verejnosť si za ne platí. No, Páraček, ďalšiu dobrú otázku.
Ďalšia rýchla odpoveď možno bude na ňu. Ale to, čo Miro a vlastne aj Martin spomínali, čo sú neuveriteľné veci, že však my vieme, že sa stalo toto a že tu je úroveň kozmická, potom ešte galaktická korupcia, o ktorej akože vieme a v zásade asi by sme si aj vedeli tie zmluvy vytlačiť teraz za mobile, pozrieť. Ale to, čo proste napríklad pri tých mírových prípadoch, keď hovoril o tých nákladoch pre tých ľudí, tak to boli často náklady, povedzme, že maximálne politické, nie? A dokonca nie v 100% prípadov veľký korupčný kaz, ale spoločenské, reputačné, politické, v najhoršom prípade, že niekto, Pavel Paška, teda nie je podpredseda parlamentu, je predseda parlamentu, ale limuzínu má stále vždy v tých Košiciach. No. A prečo chýba tá koncovka potom? Že prečo tá otvorenosť a prečo to, že ten vyšetrovateľ a spravodajská služba, hoci kto ďalší si ako vie v zásade tieto veci pozrieť už v novinách a mohol by nekonať. Prečo tí ľudia teda niekto, prečo to nemá nejakú trestnoprávnu, povedzme to rovno takto nejakú koncovku, všetky tieto veľké aféry. Jasné. Jednoduchá otázka. Ďalšia zo série jednoduchých otázok. Dobre, a ja si teda myslím na základe toho, čo som nejako proste zažil, ako to teda vnímam, že to má táto vec také dve vlastne roviny. Tá prvá je nejaké vlastne inštitucionálne nastavenie týchto vecí, čiže aby naozaj proste ten, koho má ten človek kontrolovať, alebo koho má teda prípadne odstíhať a tak ďalej, nemohol použiť prostredníctvom toho inštitucionálneho štátneho mechanizmu nejakú páku, aby proste to tam umlčalo, čo treba. A druhá rovina je taká rovina vlastne tej nejakej osobných schopností alebo nejakej motivácie to niečo ísť po vlastne takýchto veľkých rybách a tak ďalej. A ja si myslím, že sa dá ešte na Slovensku, ale hovorím oproti tej druhej rovine v týchto nejakých inštitucionálnych nastaveniach, tak tam už veľa toho nevymyslíme, ale stále sa ešte niečo dá samozrejme inšpirovať sa zahraničím, kde to funguje a podobne. Myslíte, že čo? Napríklad, ja neviem, ten úrad vlastne špeciálnej prokuratúry a špeciálneho súdu, ktorý máme, tak samozrejme dajú sa tam veci trošku inak nastaviť. Napríklad že voči vlastne rozhodnutiam špeciálneho súdu je vlastne odvolacím orgánom potom najvyšší súd, čiže vlastne znovu obyčajný súd. Takže tí vlastne ľudia, ktorí napríklad už dnes teda vedia alebo vstupujú do toho s tým rizikom, že v najhoršom sa dostanú pre špeciálny súd, tak vedia, že skončia vo finále znovu na najvyššom súde a ten najvyšší súd už to nie je také zlé pre nich, pretože tam vedia, že najvyšší súd je vlastne v rámci tej nejakej štruktúry bežného, teda obyčajného teda súdnictva a celé si to už vedia nejakým spôsobom ošetriť. Takže aj v týchto takých inštitucionálnych veciach sa ešte dá niečím inšpirovať aj zo zahraničia niečo urobiť, ale oveľa väčší problém vlastne vidím v tej takej rovine samotných tých ľudí, ktorí by takéto veci mali odhaľovať a mali ich prípadne aj ďalej vlastne sledovať. Oni nemajú vlastne motiváciu to robiť, alebo tá ich motivácia už vlastne zakrpatela v tom, že dostali párkrát teda výrazne jasne povedané, že aby takéto veci nerobili. A kým sa vlastne prístup tých takých špičiek nezmení naozaj k tomuto, že treba chytiť veľkú rybu a treba naozaj proste verejnosti ukázať, že toto nech radšej nerobia, pretože to bude mať naozaj nejaké vážnejšie dôsledky ako len nejaké reputačné a pri najhoršom proste akože odchod z toho naozaj politického výslnia, ale so zachovaním si všetkých vlastne výhod a zo všetkých vlastne ziskov, ktoré z toho predchádzajúceho konania si vlastne ten človek nahonobil, tak dovtedy to myslím, že nepôjde. Musí zmeniť kultúra špičiek. Áno, podľa mňa áno. Ja môžem trošku všeobecnejšie začať, že keď si porovnáme, Martin s tým už začal trošku, že dnešné obdobie so socializmom, a to neplatí len pre Slovensko, tak za socializmu v skutočnosti fungoval len jeden spôsob, ktorý vlastne riešil korupciu, a to bolo, že kto bol
príliš viditeľne sa mal lepšie ako ostatní, tak dostal po ušiach. A tým pádom akože kradli, je to bežné, že všetci, nikdy nie všetci, ale aj veľa ľudí, ale nesmelo sa to nikdy prehnať, lebo potom zrazu z toho bol problém. No a toto po revolúcii zmizlo, lebo teda v slobodnej spoločnosti len za to, že je niekto bohatý, nemôže dostať po ušiach, alebo že sa má viditeľne lepšie ako ostatní. A to je aj dôvod, prečo teraz poviem trošku proti, nechcem už proti sebe, ale proti tým politickým, je, že prečo toľko ľudí túži po všetkých tých zákonoch o preukazovaní pôvodu majetku spätne a tak, lebo si myslí, že vlastne to bol taký návrat do toho socializmu, že keď teda niekto má sa prísť dobre, tak ho akože predvedieme na tú stanicu a zmačkneme ho. Len v slobodnej spoločnosti je to veľmi ťažké a tieto typy zákonov, keď sa pozrieme aj inde, sami o sebe, tak okrem určitého typu stupidných mafiánskych bossov a nejakých ďalších špeciálnych typov ľudí ani veľmi nevedia chytať ľudí, lebo tie spôsoby legalizácie cez od Maurici a neviem počo sú tu vždy. A keď sa pozrieme naopak, že prečo to funguje inde, tak tie slobodné spoločnosti si namiesto toho urobili ako keby sústavu iných nástrojov, kde máš súťaž politických strán, kde máš slobodné médiá, kde máš kontrolné orgány, kde máš vstup nezávislú prokuratúru a justíciu. Znamená, že oni nemajú žiaden jeden zázračný kombík, oni majú práve možno 5 až 6 od seba nezávislých mechanizmov, ktorí každý slúži na niečo iné, spolu nejak interagujú a spolu teda vytvárajú sieť toho, že keď niekto robí zle, tak má veľkú šancu. Že neexistuje jedno nekože. A to, čo je problém u nás, to sa vrátim k tej otázke tvojej, preto som musel vysvetliť, je, že my vlastne dneska, nám fungujú len dva z týchto. Jedna je tá verejná kontrola, tie médiá, tá otvorenosť, a druhá je čiastočne súťaž politických strán. A tie ostatné kanály, ako je kontrola, celý kontrolný mechanizmus, a ako je polícia, a teda potom tie trestnoprávne mechanizmy fungujú veľmi obmedzene. A tým pádom my ako keby strašne tlačíme na ten jeden pedál tej verejnej, to znamená presne, sme veľmi otvorení, všetko sa kontroluje, v novinách sa píše o všelijakých kontraktoch, čo v západných novinách nikto nerieši, že jak nakúpili tie papiere a jak neviem, čo to dialo. Lebo vlastne to je jediný spôsob, lebo keď to v zjednodušenom príklade porovnám s Dánskom, tak Dánsku v živote v novinách nerieši, že či teda nakúpil teraz niekto aukciou taký balík, alebo nenakúpil taký balík, ale tam by to naopak riešili tí kontrolóri a možno by to riešili miestni poslanci cez nejaký svoj výbor, ktorý kontroluje hospodárenie. To znamená, že oveľa viac by sa toho odohrávalo, keby za oponou by tie orgány na to. U nás, keďže tie orgány sú často znefunkčnené z rôznych dôvodov, tak vlastne jediný spôsob, akože ja som si to uvedomil pred pár rokmi, keď bol nejaký prúsek, niekto povedal, že ja to dám do Markízy. Ja som si uvedomil, že áno, že my sme zvyknutí, že keď sa tu deje niečo veľmi zlé, tak pomaly jediný spôsob, jak sa domôcť zmeny, je teda, že dostať to do médií a potom sa možno nie, možno áno, niečo stane. A to samo o sebe teda hovorí, že tie médiá plnia cennú úlohu, ale médiá nikdy nemôžu ustrážiť tú celú demokraciu. Akože oni nemôžu zastúpiť to všetko ostatné, aj keď boli rovno ideálne, samozrejme oni ideálne nie sú, ale aj keby boli, lebo tak a tým pádom podľa mňa dneska cesta je naozaj si povedať, možno, ako určite aj otvorenosťou ísť ďalej, ale naozaj si povedať, že ako sfunkčniť políciu, ako sfunkčniť prokurátor súdy, ako sfunkčniť kontrolný systém. Ja rád hovorím, my sme si to zistili. Na Slovensku je 4 000 ľudí platených za to, že robia kontrolu vo verejnom sektore. 4 000 ľudí je tu za to platených. Skúste mi povedať stop 10 kauz posledného roka, že ktorú z nich inicioval nejaký kontrolný orgán, ktorý je za to platený, a odpovede, že žiadny. Všetky veľké kauzy iniciovali buď médiá, aktivisti, whistlebloweri, politická konkurencia, proste tie ostatné kanály. Takže okrem tých trestnoprávnych, ja by som hovoril o tých, a samozrejme sú aj ďalšie, ale aby som skončil, toto je podľa mňa to, na čo sa musíme sústrediť, a to súvisí naozaj s nejakým budovaním štátu. Že len tá vonkajšia, nazvem to aktivistická kontrola štátu už nestačí, proste pokiaľ ten štát nezačne fungovať, tak ho ani Aliancia Fair Play, ani denník SME, ani neviem kto nemôže proste plne nahradiť, lebo sa to jednoducho nedá. Martin, skús možno v tom nejakom žurnalistickom kontexte, vieš, že aj tu boli rôzne aféry, problémy, ktoré sa medializovali a tiež nemali koncovku, že myslíš si, že toto je niečo, čo to ako na celonárodnej úrovni, že teraz niečo NKU a Národná kriminálna agentúra, to isté cez kopírák by si vedel preniesť aj na tú Žilinu a tak, že je to podobné, alebo to úplne nesúvisí? Tak myslím si, že u nás je to celkovo podobné, aby som nadviazal na to, čo hovoril Ivan, že zmení sa to, keď sa zmení kultúra špičiek, súhlasím, ale v prvom rade podľa mňa kultúra špičiek sa nezmení, kým sa nezmení kultúra nás. Lebo nás to dnes je pravda, že korupcia nám nevadí trošku menej, ako to bolo v minulosti, ale stále nám nevadí. Skôr však môžeme hovoriť kľudne, keď sme v Žiline, tak všetci poznáme v okolí niekoho, kto naozaj si musel riadne nakradnúť. A nám nielen, že by sme ho z tej spoločnosti vytlačili, lebo nám to vadí, ale naopak pre nás je king. Však
asi najväčší príklad taký je od nás zo Žiliny. A je to podľa mňa úplne bežné a práve toto je problém, že my stále sa ešte posúvame tou mentalitou toho, že nám to vadí, nevadí niekde ďalej, ale ide to strašne pomaly. Ako povedal Miro, ako ten skok nebude teraz a hneď, ale musíme sa snažiť a diskutovať o tom, aby vôbec prišiel, lebo keby to zaujímalo ľudí, tak tu nie je nás tu 30, ale je nás tu možno 200. Hej, pri každej debate, ktorá sa týka korupcie, žiaľ to tak nie je. Koľko ľudí k vám chodí na zastupiteľstvo? A na zastupiteľstvo v prvom rade je perfektné, že je to online streamované. A aké sú čísla, koľko ľudí to pozerá? A toto neviem povedať, ale ale myslím si, že zo 20 ľudí na tom zastupiteľstve hore na balkóne je. Je to väčšinou o tom, že sa preberá niečo, čo sa ich novinári sedia dole. Ale je to o tom skôr, že sa to tých ľudí bytostne týka. Hej, keď sa niekomu predáva, ja neviem, pozemok pod garážou, tak na tom balkóne asi bude. Jasne. No a poslednú otázku predtým, než poďme k publiku, a možno tiež Miro, pán Ročák, skúste. Teda tie kontrolné inštitúcie a polícia, toto posledná vec, nefungujú. Oni nefungujú, pretože nemáme dobrých policajtov, alebo nefungujú, pretože máme zlých policajných prezidentov, alebo nefungujú, pretože máme zle nastavené pravidlá o tom, ako by mal akože ten policajný zbor fungovať. Vieš, tam sú stovky nažávených policajtov, ktorí by vyrazili do akcie, ale nemajú na to dostatočné legislatívne právomoci. Ja opäť viem, že toto je kúsok zo všetkého, ale len skúste ako keby ten problém, akože, kde vás to podľa vás páli najviac. Vy, pán Ročák, ste teda hovorili, že asi to budú tie špičky toho policajného zboru. My sme po 8-krát citovali Mateja Kuriana, ktorý bol v diskusnej relácii Večera s Havranom, kde sedel s policajným prezidentom, ktorý bol mimoriadne spokojný s tým, ako sa bojuje proti korupcii a že ako povedal výbornú vec, vždy sa koná, otázka, či dostatočne, tak si myslím, že vždy sa koná, tak skúste, že čo to je. Je to fakt o tom, že len potrebujeme dostať nejakú osvietenú elitu na čelo dobre formálne nastavených kontrolných a policajných zborov a potom to už pôjde samo, alebo je to už niečo iné? Teraz budem na policajtov možno trošku zlý, ale si teraz myslím, že podľa tých mojich vlastne skúseností, ktoré som aj akože dával nejaké trestné oznámenia ako vlastne poslanec, a respektíve nejaké podnety, ktoré mi prišli z dola, tak som vlastne rozdával vyššie. Myslím si, že aspoň podľa týchto teda mojich skúseností, takto policajti vždy brali, alebo vždy vlastne kopírovali tú takú mentalitu, ktorá je už v tej vlastne byrokracii, tak by som povedal, usídlená dosť silne. A to je vlastne taký formalizmus, príliš veľký. Takže vlastne oni, keď dostanú nejaký podnet, tak ho hneď samozrejme porovnávajú s trestným zákonom a ak v tom trestnom zákone nie je úplne nepochybne napísané, že toto, čo práve oni dostali na stôl, to je nejaký trestný čin, tak v tom prípade, ak to nie je úplne, ale úplne zrejmé, tak v tom prípade tú vec buď odložia, alebo zastavia a tak ďalej. Takže sú v tomto prípade prílišní formalisti a vo veciach, kde nemusia, tak nepokračujú ďalej, alebo ak náhodou pokračujú ďalej, tak to vlastne zastaví nejaký ich kolega na vyššej úrovni a podobne. Takže do veľkej miery sú vlastne tá vyšetrovacia zložka zlyháva na formalizme a jednak vlastne na tých nejakých úsmerneniach vlastne zhora, ktoré dostávajú. Takže východiskom z tohto by možno bolo to, že keby naozaj ten systém motivácií pre tých policajtov bol nastavený nejakým spôsobom inak, aby oni mohli skúmať aj niečo, čo vyslovene nie je trestným činom, takým prvoplánovým, čo naozaj všetky definičné znaky trestného činu podľa trestného zákona vlastne nesplňa. Ale už nejaké... Ak si vedia nájsť cestu von, tak si ho nájdu, hej? Áno, asi tak. Jasné. Miro, ty si už koľko listov poslal na NKU s podnetmi na kontrolu? Neviem, určite v 10, ale nepoviem z hlavy. Ale napríklad trestné oznámenia ja nepodávam na pár výnimek, lebo to nepovažujem za zmysluplnú činnosť v tomto štáte, v tejto chvíli.
takže neviem, či som podal možno jedno v živote, alebo za posledné roky. A možno viacej k podstate tej otázky. Ja by som podpísal všetko, čo povedal Ivan, a čo to opakovať, tak ja možno k tomu pridám, lebo to, čo on hovorí, viac o vôli, ale ja by som čo aj o kapacite, teda o schopnosti niečo naplniť, lebo myslím si, že to je tiež významný problém, najmä pri čo len trochu sofistikovanejších zločinoch. A tam teraz to nie je o tom, aby som nadával na tých úbohých policajtov, ktorí to majú na starosti, ale aj o tom systéme a podpore, ktorú oni majú, alebo nie len oni. Keď som bol, ako si spomenul, predseda výboru pre nezlučiteľnosť funkcií, tak to je ako na papieri vlastne, to je výbor zriadený ústavným zákonom, ktorý vlastne má na starosti 700 najvyšších verejných činiteľov na Slovensku, aby ich strážil. A ja som mal teda dokopy k dispozícii 1,5 sily, čiže pol sily bola sekretárka, tá jedna sila akože tajomnička výboru. To je inak veľmi milá pani, ktorá si teraz dorába právo na, myslím, teraz neviem, či Sladkovičov alebo v inej prestížnej slovenskej vysokej škole. Ale inak, akože musím povedať, že ešte si schopnejš práve, akože nechce len... A teraz my sme mali, okrem toho, že evidovať tých 700 majetkových priznaní a skenovať a tak ďalej, tak sme naozaj mali viesť konania voči tým hriešnikom, ktorí niečo robia zle. A ja to preto na takom jednoduchom príklade, lebo tam to bolo krásne vidno, ale tých policajtov to platí tiež len 100-násobne, že nám aj ja napríklad, keď som vyšetroval za niečo pani Bubeníkovú, tak som potom napísať list do Grécka a vedel som, že keď by som ten list napísal cez ministerstvo zahraničných vecí a tam ho preložili, tak boh vie, či by to tam vôbec poslali, kedy by to tam došlo a kedy by došla odpoveď. No, keďže viem po anglicky, tak som ten list napísal osobne ho zaslal na grécky fond národného majetku a ja som teda do mesiaca dostal z gréckeho fondu národného majetku odpoveď, ale to nie je asi veľmi systémový spôsob, ako môžu veci fungovať. A ešte väčší príklad bolo, keď sme riešili to, že v Národnej diaľničnej spoločnosti dvaja manažeri zneužívali svoju funkciu a robili sme taký dosť významný precedens, kde obidvaja dostali pokutu za viac ako 1 000 000 korún, teda v starej mene. A ja som napríklad nemal nikoho, kto by vedel napísať kvalifikované rozhodnutie, ktoré by obstalo na ústavnom súde, kde sa teda oni obidvaja vedeli, že sa odvolajú, aj sa odvolali. Tak som musel nahovoriť Pála Nechalu, čo je ďalší náš spoločný známy právnik, ktorý robí aj v Transparency, a spolu sme to rozhodnutie napísali, my dvaja. Teda on zadarmo, ja teda zadarmo v tom zmysle, že tiež ale som to bral, že samozrejme to v rámci tej funkcie. Malo 10 strán, trvalo to niekoľko dní a ústavný súd ich teda potvrdil a teda páni aj museli zaplatiť. Ale tiež si myslím, že to je dosť nesystémové a teraz nehovorím, aby som či už pochválil alebo ľutoval seba, ale skôr kvôli tomu, že takýto výbor by mal mať minimálne jedného človeka na úrovni sudcu, ako myslím kvalitou, ktorý by písal, lebo však to sú rozsudky len pod iným slovom. A to teraz som ako príklad toho, že u nás ani, a to je hovorím, že ústavo zriadený výbor v najvyššom zákonnom orgáne tohto štátu, preto som ho spomenul okrem osobnej skúsenosti. Tak si teraz predstavme nejakého vyšetrovateľa niekde na okrese, ktorý má riešiť tiež veci, kde proste peniaze tečú medzi 4 krajinami a 6 daňovými rajmi a kontrakty a on to teraz má rozplietať tuto niekde z bičem, keď to tak poviem. No tak akú má chudák šancu, aj keby rovno chcel, keby mu nebránili tie veci, čo je. Takže u nás a z toho, čo som videl aj naozaj na tej celoštátnej rovni aj na tých špeciálnych orgánoch, aké typy ľudí tam sú, čo majú k dispozícii, tak to je strašne by bol nerovný boj, aj keby sa oni do toho boja s celou verou pustili, lebo ani ich zázemie, ani ich vybavenie, ani to, čo majú k dispozícii, není vôbec ako keby proporcionálne k tomu, čo má tá druhá strana k dispozícii. Ty niečo k tomu, či? Môžem doplniť akurát to, ja si tiež nemyslím, že u nás je riešením podávať nejaké trestné oznámenia, skôr je to dnes využívané ako marketingový nástroj niektorých politikov. Skôr by to malo byť o systémových riešeniach k tomu, aby sa tá kultúra pohľadu Slovákov na korupciu ako takú a na správu verejného majetku zmenila. A toto je podľa mňa cesta. Určite nie je to, lebo vieme, že nikoho nezavrú, lebo nikomu to nevadí. U nás sme skôr v rovine, že nevieme spoločnosť, nehovorím teraz o orgánoch, ale o spoločnosti ako takej. My ani nevyžadujeme, ani nevieme vyžadovať trestnoprávnu zodpovednosť, ale už som hrdý na Slovákov, že sme sa posunuli minimálne do toho, a to bol príklad Paška a podobne, že vieme, ale až v tých extrémnych prípadoch vyžadovať tú politickú zodpovednosť. A toto si myslím, že tiež je krok dopredu, kam sme sa posunuli za tých 20 aj niečo rokov. Na konci sa k tomu ešte vrátime, ale skúsme teraz publika, ak je nejaká otázka. Ja sa budem pýtať ďalej potom. Keď sa nikto nepýta, ja sa opýtam jednu otázku takú, že ktorá
pri porovnávaní treba z tých krajín, keď ste hovorili, že treba za ne Taliansko a porovnám to treba Švédsko, tak keď sa hovorí o tých protikladoch v kultúrach tých krajín, tak často sa tam spomína náboženstvo. Často sa tam spomína, že treba z krajiny ako Nemecko, treba z Švédsko, a treba z Británia, že je tam tá protestantská nejaká náboženská kultúra, ktorá prináša aj to, že ten človek je viac zodpovedný za ten svoj život a nebere tak do úvahy nejakú tú autoritu nad sebou a že musí sa za každým podriadiť všetkému, čo mi niekto z vrchu povie. A že či si myslíte, že toto, že či nie je to, že my sme akože štátne náboženstvo protestantizmus. Že u nás je ten základ, že je katolícké alebo kresťanské, náboženstvo, že či toto je ten vplyv, ktorý vy možno vidíte za tým, alebo je to len nejaká taká konštrukcia, ktorá nefunguje. Výrobe baví si tam na hlavu ten sociálno-vedný klobúk teraz? Ja by som povedal toľko, že ja keďže som z luteránskeho klanu, ja by som mal súhlasiť, ale takto, na individuálnej úrovni to pravda nie je určite, lebo ja neviem, moja manželka je dcera grécko-katolíckeho kňaza a práve ak ju niečo štúte, sú všetky tie referencie na byzantizmus a teda založená na Slovensku Transparency a myslím, že nie je tu až tak veľa ničoho robili v tejto veci viac. Zaujímavá otázka je, či celospoločenský, pretože individuálne určite by som z toho nič nevyvodzoval. Celospoločenský, možno teraz trošku využijem Ivanové a poviem, že obídem tú otázku, že aj keby to tak bolo, na čo nám to je vedieť? Lebo my teraz, akože teraz nejaké hromadné prekrstenie tu nebudeme robiť, nemôžeme. To znamená, že musíme pracovať s tým, aký sme. Takže z toho pohľadu by som povedal, že neviem, či je to pravda, ale možno ani nechcem vedieť, lebo nechcem, aby sa mi to bralo tú chuť to tu zmeniť. Takže z toho pohľadu by som tú otázku možno tak aj jemne ja obišiel. A teraz povedz katolík ty. Ja nie som síce syn rímskokatolického kňaza, nič podobné. Ale teda skúsim. Podľa mňa tieto kultúrne rozdiely jediné, čo vysvetľujú, tak vysvetľujú takú všeobecnú spoločenskú toleranciu k tej korupcii, ale naozaj na nejaké inštitucionálne mechanizmy, ktoré by v tej spoločnosti mali pôsobiť, tak nesmú mať žiadny vplyv. Musíme sa tváriť, že o tom neviem. Dobre, možno sa odpichnem od tej otázky, doplním ju. A to je niečo, čo aj Martin opakovane povedal. A ja to tiež počúvam často, že príde nová generácia, alebo treba tých nových ľudí vychovať. No, dajme tomu. Ale akože aj vo všeobecnosti, že je to vec výchovy, že to vec škola a tak ďalej. A akože, ako sa to dá sa to vôbec spraviť, akože si programovo povieme, že teraz ideme akože deti učiť protikorupčnú výchovu a neviem, však Ivan, povedzte, poznáte aj, ako to funguje v iných krajinách a tak ďalej, že či na to sú nejaké precedensy? Ja som o tejto veci tiež veľa rozmýšľal, tiež tak trošku naivne tomu veril. A my sme v posledných komunálnych voľbách v roku 2010 zažili v Ružomberku dosť akože výraznú generačnú obmenu zastupiteľského zboru, ale nemám pocit, že by to šlo k lepšiemu, čo sa týka nejakej transparentnosti a podobným veciam, skôr naopak. Takže ak som tomuto dovtedy tak trošku veril a fandil, tak od vtedy toho zhruba koľko je to vtedy, zhruba toho pol roka, teda v roku 2014, tak 14 sme mali tú obmenu, tak odvtedy som k tejto veci dosť taký skeptický. Ja si myslím, že sa to nezmení len samotným príchodom nových nejakých politikov. A ak tí politici, alebo tie teda politické špičky nebudú nositeľmi aj nejakej novej politickej kultúry a nových nejakých hodnôt. Len samotná výmena, len samotná nejaká generačná výmena, tak to nepomôže. Musí ísť naozaj ruka v ruke aj s nejakými inštitucionálnymi zmenami. Školy, osnovy, výchova, tak? Podľa mňa tá generačná výmena spočíva úplne niečom inom, ako nie teda, že príde nová generácia, ktorá proste nebude kradnúť,
ale skôr to spočíva v tom, že príde generácia, ktorá je scestovaná, vidí, ako veci fungujú vonku a má podstatne väčšie nároky na verejnú službu ako takú. To znamená, chce a bude vyžadovať kvalitnú verejnú službu, a nakoľko ten rozpočet nie je nafúkovací. To znamená, my nevieme teraz, že politici budú rovnako kradnúť, ale budú poskytovať podstatne kvalitnejšie služby, to sa asi nedá v našich podmienkach. To znamená, že keď bude tlak ľudí, tlak občanov na to, aby tá služba bola podstatne kvalitnejšia, aj kradnúť sa podľa mňa bude menej, lebo proste ten koláč naozaj sa nedá do nekonečna rezať, deliť a podobne. A o tomto podľa mňa to je, že a dnes ja mám pocit, že to nastupuje generácia, ktorá naozaj tlačí na to, aby štát poskytoval podstatne kvalitnejšie služby, aby tie chodníky boli urobené, aby sme za svoje dane dostali čo najkvalitnejšie služby, školstvo, čokoľvek. Je nejaká otázka? Ak môžem k tomu doplniť, že tak chcel som to podporiť jednak, lebo podľa mňa to bol veľmi dobrý postreh a možno k tomu dodať ale vrátiť k tej tvojej pôvodnej otázke, že určite sa nemôžno spojať na nejaký samospád. Ja som naschvál povedal, že Brixy má tvoj kolesík, lebo podľa mňa mladá generácia sa vždy indoktrinuje do toho, čo existuje. A čo dneska podľa mňa vidíme na Slovensku, a to myslím, že aj na západe, ale na Slovensku to isté nebývalo, je, že sa aj tá mladá generácia strašne do rôznych ako keby tokov a prúdov rozlíva. To znamená, že hovoriť o ľuďoch paušálne je veľmi ťažké, lebo práve aj tá krása slobodnej spoločnosti, o tom je aj tá krása toho, že sú ľudia, ktorí idú viac do aktivizmu a to nemusí byť len antikorupčný, to môže byť environmentálne, to môže byť akýkoľvek. Sú ľudia, ktorí obdivujú Rytmusa, čo je rozhodne, by som povedal, že ako tento spôsob, akože ak to je tvoj idol, tak asi antikorupčné hodnoty, akože hoci on priamo to nerieši, ale je to, aby som iný typ hodnotového pohľadu na spoločnosť. Nebol Rytmus. A nepoznáš svojich reperov. Ale to som chcel povedať, že takže presne, že tá spoločnosť sa podľa mňa v mnohom delí, že sú tu veľké prúdy, ktoré naozaj že obdivujú úspech, je im v podstate jedno za akú cenu, za akých zdrojov, úspech je to podstatné, ale naopak potom je veľa ľudí, ktorým to už vadí a potom je veľa ľudí, ktorí možno naozaj to nie je ako prvú vec, ale chcú, aby ten štát fungoval ako na západe a štve ich to ako súčasť toho. Takže ono je podľa mňa aj o tom, a to je niečo, čo sa hovorí málo, ja viem, že dneska nechceme politizovať, ale politika alebo verejný život je podľa mňa aj o tom, že kto dokáže mobilizovať ľudí. Lebo keď si vezmem prieskum verejnej mienky, ja teraz nemyslím preferencie strán, ale aj širšie veci, tak ja si na Slovensku myslím, môj pod toho, čo ja čítam, je, že na Slovensku napríklad dneska je výrazne mobilizovateľná, nazviem to zjednodušene, protikorupčná väčšina, ale ten reálny, ako keby reálna účasť na voľbách, a teraz som parlamentný, myslím aj iných a na tom rozhodovaní, není ako keby zodpovedajúca nutne ako keby proporcionálne tomu, čo si ľudia myslia. Takže to je napríklad taká práca, ktorú za tých politikov nikto veľmi nespraví, možno s pomocou nejakých mimovládok. A to je naozaj mobilizácia ľudí, že teda ak máte názor, choďte ho vyjadriť a budete aj sklamaní o 4 roky, nikto vám nesplní všetko to, čo si chcete, ale posunieme sa niekam ďalej. Ale my sme dneska v situácii, kde práve tí ľudia, ktorí by najviac chceli tú krajinu zmeniť, sú ako keby najviac dezenergizovaní, alebo neviem, ako to povedať. A naopak tí, ktorým to vyhovuje, ako to je, tak tí sú rozbehnutí. Skúste, nech sa páči. No ja by som rád pri mojej otázke vlastne využil to, že tu máme ex-predsedu parlamentného výboru. Asi pred 3 dňami jedna z pracovných skupín v svete prišla vlastne s návrhom, ako skvalitniť v podstate policajný zbor a všeobecne. Ten návrh sa mi veľmi páčil, len som tam našiel jednu vec, ktorú dosť považujem za slabinu. Má tam byť nejaká generálna inšpekcia a práve nad ňou by mal dohľadať parlamentný výbor. Zdá sa mi to trochu vtipné, pretože keď vidím, ako tie parlamentné výbory fungujú, tam nie je šanca, pokiaľ sa tam stalo niečo také ako teraz NKU, tam proste dosadí človek podľa istého výberu, tak parlamentný výbor nedokáže nič spraviť pri takto nastavených kritériách, ako sú. Pretože napríklad chceme riešiť gorilu v parlamente, neprešlo to 2-krát cez parlamentný výbor a XY podobných. Vedeli by ste si predstaviť, ako by sa dala tá práca tých parlamentných výborov nejako efektívne, respektíve ako zmeniť ten systém, aby boli efektívne? Ja by som možno to odpoveď rozdelil na dve časti. Jedna je tá, že my dneska máme systém, ako Slovensko všeobecne má pomerne veľký problém s rezortizmom, teda že minister je pán svojej ríše, ako keby nikto mu do toho nemôže zasahovať. Čo niekedy je dobré, keď je minister, ktorý veľmi vie, čo chce, tak môže ísť veľkou rýchlosťou vpred, ale
ale tie kontrolné mechanizmy na zneužívanie funkcie sú slabé. A polícia je toho najhorší príklad, lebo vlastne minister riadi policajný zbor a riadi inšpekciu, ktorá má kontrolovať ten policajný zbor, takže pokiaľ polícia vyhovie ministrovi, tak neexistuje ako keby sila, ktorá by to mohla narušiť. A ja som vnímal, a preto podporujem ten návrh, je, že vlastne ona hovorí to, že ak vyjmeme tú inšpekciu, či už tohto, alebo napríklad väzečného justičného zboru von a dáme to niekomu, kto je mimo tých rezortov, tak je predsa väčšia šanca, že tá kontrola bude funkčnejšia. To je ten pozitívny pohľad. Teraz tie rizika, samozrejme, že len tento samotný inštitucionálny fakt, tak ako bolo povedané pri inštitúcii, nezaručuje, že to tak bude fungovať. Máme dneska špeciálneho prokurátora, ktorý bol zvolený aj parlamentom a bol podľa všetko zvolený práve preto, že je neškodný pre tých ľudí, ktorí sú pri moci. To znamená, existencia nezávislých inštitúcií ešte nezaručuje, že oni nebudú ovládnuté práve ľuďmi, ktorých hlavným účelom je ich neutralizovať, keď to tak môžem povedať. A to je potom, a to si povedzme zase otvorené, že to je potom tá druhá súčasť politiky. Že jedna súčasť politiky je presne, že presadzovať dobré pravidlá, ale druhá súčasť je aj vlastným výkonom moci presadzovať ľudí, ktorí potom tie pravidlá naplňajú nejakým smerom. Inými slovami, ak by dneska, poviem to veľmi zjednodušene, predstavme si, že by dneska niekto rozdelil moc na dve časti a povedal, že tak vy budete písať všetky zákony a vy budete menovať všetkých ústavných sudcov, vlastne všetky orgány, čo tu sú, tak podľa mňa jedno bez druhého by nezmenil krajinu. Po 10 rokoch by sa zistilo, že aj keby ste tu na zem legislatívnu polovicu dali tým najlepším ľuďom, ale tým horším zvarili tú druhú polovicu, tak by sa to akurát v zásade asi vykrátilo, alebo by to bolo možno aj horšie. Takže to zase ja by som chcel povedať, že žiadny zákon, podľa mňa, nemôže nahradiť to, aby tú nazvem to menovaciu právomoc na kľúčové pozície vykonávali, no nechcem povedať, že anjeli, lebo to politici nikdy nebudú, ale povedzme, že normálni, slušní ľudia pod verejnou kontrolou. To je to, čo sme videli koniec koncov za Rajčovej vlády aj pri generálnom prokurátorovi, kde bol teda extrémny záujem, aby to obsadil človek, ktorý nikomu nič nespraví. A pod verejným tlakom sa to vlastne dá, ako keby aj po strašnej hanbe, ale nakoniec sa to zlomilo, len to potom samozrejme prezident so smom dokázal zastaviť. Takže na to už podľa mňa nie sú, nazvem to, že legislatívne odpovede. Na to už je odpoveď naozaj to, že musia môcť vykonávať ľudia, ktorí či už z titulu vlastnej etiky alebo z titulu verejnej kontroly a tlaku budú menovať, ak nie ideálnych, tak aspoň štandardných šéfov NKÚ, šéfov policajného zboru, šéfu takéto inšpekcie. Iná odpoveď už na to nie je. Doplníte? Ja som sa chcel opýtať, ako si to si predstavuje s trestnoprávnou zodpovednosťou politikov. Keďže sa tu bavíme o tom generačnej výmene, o výchove politikov, pokiaľ nebude nič dokazateľné, ako mu dokážeme trestnoprávnu zodpovednosť politikom? Ako sa k tomu vlastne si chce postaviť, ako by mal byť postavený ten zákon ohľadom tohto? Ohľadom hmotnej zodpovednosti. No aj, hmotnej trestnoprávna zodpovednosť. Aha, dobre, neviem, ako sa k tomu sieť bude chcieť postaviť, keďže to nebude, ako asi myslím, že nikto nevie reprezentovať oficiálny názor siete, ale myslím, že o tej trestnoprávnej zodpovednosti sme sa kúsok asi bavili, že teda o tých inštitúciách, o tom vedení a tak ďalej, že keď teda bude tam ten drive, ale možno aj tá hmotná zodpovednosť vás asi zaujíma tiež. Hmotná, a takisto, keď sa budeme, bavíme sa od tých politikov a nejakých obklieštiť, aby nemali také konanie, ako majú doteraz, že skrátka by neboli nútení nejak kradnúť alebo nechceli kradnúť, že pripravíme také zákony, ktoré im to neumožňujú. Sú zákony, ktoré... No, aby mali obavu, že dobre, ja nebudem kradnúť, lebo viem, že mi hrozí toto. Že skrátka pripraviť taký zákon, ktorý by tomu zamedzil, alebo obmedzil to správanie také. Keďže Ivan nechce, tak Ivan je šéf pracovnej skupiny boja proti korupcii, aby som povedal v sieti, myslím. A ja to doplním. No, vy ste identifikovali presne tie dva kanály, trestnoprávny a hmotnú zodpovednosť, finančnú zodpovednosť. Ten trestnoprávny dneska z hľadiska legislatívy je, by som povedal, že dokonalý, ale nie je vôbec implementovaný, lebo dokonca pred pár rokmi sa zaviedlo aj to, čo predtým často chýbalo, že aj ako keby nehospodárne nakladanie s verejnými prostriedkami je z denbanlivosti už je dneska postihnuteľné trestnoprávne, ak ten verejný činiteľ mohol a mal vedieť, že koná zle. Lebo predtým bol často problém dokázať úmysel. Teda, že, a teraz už dokonca ani úmysel netreba dokázať, ale aj tak je to prakticky nevyužívané z tých dôvodov, ktoré tu boli povedané, a to je celkovo tá nízka schopnosť vyšetriť tieto veci. To znamená, že tam si myslím, že tam už legislatívne netreba nič, tam sú tie všetky zmeny, ktoré sú potrebné, sú na tej strane teda funkčnosti policajného zboru a prokuratúry, lebo zákony sú v tomto dokonca tvrdšie ako vo väčšine západoeurópskych krajín v tejto trestnoprávnej zodpovednosti. Aj keď výsledky sú samozrejme slabé.
To, čo my hovoríme, že treba zmeniť aj v pravidlách, je tá hmotnoprávna zodpovednosť. A ona tiež dneska oficiálne existuje, ale má strašne veľa dier a tie podľa nás treba zapchať. A ja vymenujem len pár vecí z toho, aby som nezvedal. Prvá je, dneska najčastejšia veta, pri ktorej sa nevarí krv, je keď niekto povie, že zákon, že teda máte nejakú strašnú zlodejinu a potom niekto povie, že zákon nebol porušený. A keď sme robili právnu analýzu, tak sme zistili, že je fakt, že vo verejnom sektore neexistuje to, čo existuje pri firmách dneska bežných v obchodnom zákonníku, a to je vôbec taká základná povinnosť toho, kto naklada s verejnou mocou alebo s nejakými zdrojmi, naklad s nimi, nazvem to, ale tak sa to nazýva, so starostlivosťou dobrého hospodára. Takže dneska, keď ste štatutár firmy, ak je tu niekto v predstavenstve akciovky, ak je tu niekto v nejakom orgáne obchodnej spoločnosti, tak zo zákona má povinnosť zaobchádzať s majetkom tej firmy a s jej zdrojmi so starostlivosťou dobrého hospodára. A keď to nerobí, tak nemusí mu ten akcionár preukázať, že porušil zákon 421, ale môže ho zažalovať len za porušenie týchto všeobecných povinností. Tiež sa to nedieje nejak často, a nechcem povedať, že, ale je tu vôbec možno, že akcionár môže od toho svojho zverejného človeka to vynúcovať a nemusí mu povedať, že porušil si tento zákon v tomto paragrafe, ale jednoducho urobil si niečo pre tú firmu tak zjavne nevýhodné, že sa to nedá nejak ospravedlniť. A my sme zistili, že vo verejnom sektore to chýba. Preto aj často tá výhovorka, že zákon nebol porušený, teda máte niečo, čo je do neba volajúce, ale vlastne pokiaľ neviete povedať, že porušený paragraf 3 odsek 4, tak vlastne môže si umyť ruky ten verejný funkcionár. A to je práve, čo by sme chceli zmeniť, že chceli sme zaviesť aj túto všeobecnú povinnosť. Ona sama o sebe to nevyrieši, ale vôbec odstrániť túto výhovorku, že zákon nebol porušený. A teraz druhá časť je, že keď už tu odstránime, čo s tým? Keď už teda nebude môcť niekto, kto robí do neba volajúcu nevýhodnú vec, povedať, že nič som neporušil, ako to od neho vymôcť. A tam je ten návrh, aby bolo možné na základe právoplatných rozhodnutí orgánov, či je to NKU alebo UV alebo iný orgán, ktorý to má v kompetencii, aby bolo možné žalovať na občianskom súde, na normálnom súde v rámci občianskeho konania o náhradu škody toho verejného funkcionára. Ten návrh, ako pripravil ešte Rado Procházka, ešte keď bol v parlamente, bol, aby to mala na starosti generálna prokuratúra. Samozrejme, opäť žiadna inštitúcia nie je dokonalá, ale keď sme hľadali a museli priznať, že ani odtedy sme nenašli nejaký lepší orgán, ktorý by mohol takéto veci mať. Takže toto všetko je, dokonca je to v tom zozname 10 priorít, ktoré máme. To, čo bude samozrejme výzva, to bude presadiť, lebo už sme to aj do parlamentu predkladali a samozrejme všelikto sa tomu bráni. A to je jeden z dôvodov, prečo aj teraz vidím nádej z hľadiska najbližších volieb, lebo myslím, že ten hnev na takéto veci dosiahol takú mieru, aj tá diskusia o tejto téme, že myslím si, že bude šanca po budúcich voľbách, najmä ak dobre dopadnú, ako keby získať 76 hlasov za takéto opatrenia. Lebo samozrejme, viete, hovorí sa, že KPI si nikdy rybník nevypustia a ja že oni si vypustia, keď sa na nich veľmi prísne dozerá. Viete, keď vedia, že sú pod mnou. Keď majú pocit, že nie sú pod tlakom, tak žiadny kapor nebude nič vypúšťať, ani vy by ste si nevypustili. Ale keď majú, viete, tak, ak sa zrušil parlament imunitu, to veľa ľudí nevie, alebo za dneska už neexistuje poslanecká imunita, a tiež tých 140 poslancov, či koľko nás za to hlasovalo, typujem, že nás bolo málo, čo sme za to hlasovali s dobrým pocitom, ale odhlasovali to, lebo vedeli, že je to pod drobnohľadom, tak ja verím, že z rovnakého titulu sa podarí v najvyššom parlamente odhlasovať aj tú hmotnú zodpovednosť a aj reálnu vynutiteľnosť. Ja som ešte jednou poznámkou chcel toto doplniť. Je vlastne jedna vec, s ktorou ako krajina už zápasíme niekoľko rokov, a to je vlastne kolektívna zodpovednosť politického charakteru, ako ju my v nejakých takých antikorupčných komunitách voláme, aj skratku sme vymysleli Kozopoch. A táto vlastne kolektívna zodpovednosť politického charakteru znamená toľko, že politici, verejní funkcionári, ak sa skryjú za rozhodnutie kolektívneho orgánu, tak sú v podstate nepostihnuteľní. Na Slovensku ešte nepoznáme ani príklad, keby sa vôbec vyšetrovateľ proste posunul takúto vec ďalej, že zastupiteľstvo rozhodlo nevýhodne a vlastne okradlo alebo poškodilo svoju obec v tomto prípade proste a dávam ich na trestné stíhanie. To ešte na Slovensku nemáme. V Českej republike už bolo niekoľko príkladov, ale takisto vlastne v nejakom druhom kole tie príklady boli zastavené. Takže na Slovensku je veľký problém to, že
sa politici skrývajú za takéto kolektívne orgány a v tom prípade sú nepostihnuteľní. A ak chceme toto prelomiť, tak musíme teda zrušiť nejakú politickú skrývačku sa za rozhodnutia kolektívneho orgánu. A každý poslanec, ktorý vlastne sedí buď v zastupiteľstve malom, veľkom alebo strednom, tak vlastne za svoje rozhodnutia, za svoje individuálne hlasovania, svoje individuálne rozhodnutia musí byť postihnuteľný. Buď v dobrom alebo v zlom. Takže neskrývať sa za nejakú skupinu, ale v podstate nie si zodpovednosť za svoje individuálne rozhodnutia vždy a všade. A to zatiaľ na Slovensku nemám. Takže toto je podľa mňa kľúč vôbec k tomuto, aby sa toto prelomilo. A tam potom nastupuje aj hmotnoprávna zodpovednosť, aj trestnoprávna, ale zatiaľ sa to nedá, aspoň teraz súdy to tvrdia na Slovensku a polícia sa to nedá. www.kozopoch.sk zaregistrovať, to je dobrý projekt. Máme ešte jednu otázku? Skúsim ešte, pán sa nepýtal. Ja by som sa spýtal jednu vec, nadväžem na kolegu a takisto na vyjadrenia. Ja som pôsobil v Španielsku, niekoľko mesiacov na vysokej škole, mám tam dobrých priateľov, takisto aj v Nemecku, ale vonku ľudia vnímajú napríklad túto korupciu, keď tam máme určitých poslancov, Španielsko je rozdelené do Kastílii. Ja som bol v Castile León na severe Španielska, severne od Madridu a bol tam taký konflikt, respektíve jedna kauza poslanca tej Kastílie, ktorý zobral veľký úplatok. A teda riešilo sa to tam tým spôsobom, že áno, bola tam tá imunita, kvázi toho, alebo nejaká taká rozbojnosť, pretože ten daný človek sedel v parlamente, ale jednoducho išiel a bol trestne stíhaný. A tam boli také ovácie, boli demonštrácie kvôli tomu, že tam na tej Kastílii. A na Slovensku... Proti či za ovácie? Boli za ovácie toho, že ten človek ide byť trestne stíhaný, napriek tomu, že má imunitu. Ak by som na tomto zmysle spýtal pánov politikov, že či napríklad do budúcna je možné upravovať poslaneckú imunitu. V tom zmysle napríklad, keď si mal robiť kampaň v Žiline, ľudia sa ma pýtali, dobre, a čo tie dinosaury, ktoré napríklad už dnes nie sú, byť pán Slota, ktorý nafúka v časi, avšak nejde do celých predbežného zadržania a je to ošetrené jeho vlastným spôsobom. A napríklad v minulosti vieme, poslanec, pán Skovistrický, profesor, respektíve učiteľ, pán Super, takisto rôzne kauzy, nič sa s tým nedeje, je to v poriadku, ale tu máme iba nejakú štrbinu a ten zlomok nejakých vecí. Čiže ja by som sa rád spýtal na poslaneckú imunitu, ako by sme chceli do budúcna pokračovať nejakým takým zmeneným, reformovaným spôsobom poslaneckej imunity, keďže západné krajiny nám ukazujú, že sa poslanecká imunita je znížená. Môže, takto, mňa vždy najviac pobavilo pri imunite to, že ľudí absolútne netrápilo to, že niekto nemôže byť trestne stíhaný, ale to, že môže šoferovať opitý. Že toto bola taká najväčšia výtka, taký najväčší benefit, ktorý podľa mňa ľudí trápil podstatne viac ako to, že ten človek nemôže byť za niečo trestaný. Takto dnes imunitu už nemáme, v parlamente ani asi, neviem, či sudcové ešte nejakú, asi už nikto nemá. To znamená, tu sme sa posunuli o krok ďalej, ale keď ideme s chalami do krčmy na pivo, tak nikoho netrápi to a nikto nechce nikoho zaveriť. To si myslím, že to nie je problém Slovenska. Problém je ten, že naozaj nedostávame za tie dane, ktoré platíme, to, čo by sme za ne mali dostávať, pretože sa kradne. A toto je, myslím si, ten najväčší impuls toho, prečo dnes ja mám pocit, že sa vieme posunúť opäť dopredu. Lebo ľudia chcú tie služby a tou najväčšou prekážkou toho, aby tie služby dostali, je to, že sa tu kradne. A to je práve tá cesta, ako podľa mňa sa dá bojovať proti korupcii na Slovensku. Ja teda naozaj doplním, že my v tých veciach, ktoré sa dajú meniť zákonmi, sa vieme naozaj hýbať vpred, aj v minulosti sa pohli, že v budúcnosti sa pohneme a ako bolo spomenuté, my sme prakticky úplne zrušili poslaneckú imunitu, hoci typujem, že tak 80% občanov to ani nevie, ale to je iná téma. A v podstate dneska, myslím, že sa už ťahuje na výroky v parlamente, ale teda na akékoľvek iné prehrážky už nie je. Ja musím tiež povedať z vlastnej skúsenosti, že jedine, čo mi na tom chýba, teda nie je možno šoférovať opitý, lebo to som nikdy nerobil, ale to, že ma už posledné 4 roky pokutujú za prekročenie rýchlosti na diaľnici, to mi na tom najviac chýba, lebo to bolo jediné, kde som to kedy využil. Ale túto obed na oltár demokracie som rád priniesol. Ale teraz vážne. Podľa mňa, čo je u nás trochu problém, možno ja to teraz vrátim naspäť, je naozaj to, že
aj politici berú veci úplne inak, ak cítia hnev alebo nejaký silný tlak z dola. A dokonca, keďže my sme krajina, kde sa až tak veľa nedemonstruje, tak u nás na to stačí aj relatívne malý tlak. U nás, keď pred parlamentom, keď bola kauza Váhostav, tak tam bolo možno 30 stavbárov a všetky televízie to pokrývali. V takých demonstrujúcejších krajinách francúzskeho typu by nikto by to nezavadila ani miestna televízia, keby, viete, takáto skupina ľudí prišla. To znamená, že u nás práve preto, že my nie sme nejaká krajina aktivizmu tohto typu, myslím politicko-občianskeho, tak u nás si to aj všímajú, aj sú na to citliví aj médiá, aj politici. A napriek tomu sa toho deje málo. Viete, poviem vám príklad. Počas finančnej krízy musela zachráňovať americkí daňoví poplatníci najväčšiu poisťovaciu spoločnosť na svete, AIG. A potom sa zistilo o rok na to, že z dôvodov, ktoré dokonca sú aj vysvetliteľné, ale v kríze to ľuďom nevysvetlíte, že top manažeri tej firmy rôznych zároveň mali dostať potom o rok obrovské odmeny v miliónoch. A bol z toho strašný bordel v Amerike vtedy, z pochopiteľných dôvodov. A prečo spomínam ale teraz je, že pred domy tých ľudí z tej firmy išli ľudia demonstrovať, pred ich domy. Sa tam postavili a kričali, že vráťte tie peniaze, neberte tie peniaze, sú to naše peniaze, je to hajzlovina, čo robíte. A u nás taký prípad je, myslím si, že jediný, keď pred dom pána Pašku išli v Košiciach vtedy v novembri. A inak si taký prípad nepamätám a to musel byť teda už strašná emócia. A ten dom je ikonický. Tak... A ten dom je naše ikonický z mnohých iných dôvodov, presne oni si, ako máš pravdu. Takže čo chcem ja teraz ani, akože nechcem snímať zase s politikou to bremeno, lebo sú platení za to, aby sme pracovali pre ľudí, ale pokiaľ nie je aspoň čiastočný tlak aj občanov, tak jednoducho ten efekt je oveľa slabší. A koniec koncov však vezmeme si, keď boli okolo toho decembra novembra tie demonštrácie tiež k týmto veciam, povedzme v Bratislave, tak v skutočnosti tam bolo vždy len pár sto ľudí, možno do tisícky to dosiahlo, ale už to tiež bola veľká vec a sa to riešilo. Takže u nás ako keby na tú zmenu netreba veľa, ale aspoň trochu sa zmobilizovať zase je nevyhnutné. A to je podľa mňa výzva pre tú občiansku spoločnosť, aby neinvestoval, aby tlačila na politiku, ale popri tom mala ako keby vlastnú nezávislú kapacitu na formovanie a tlačenie verejnej mienky. A teraz asi tú poslednú otázku. Ja zase trošku ináč niečo iné chcem povedať, že to nebolo povedané, že ja vás, pán Beblavy, sledujem dávno, aj vaše návrhy, proste super, ste študovaný človek, vyznáte sa o veciach, ale nezabúdajte, že sám nemôžete byť družina, na toto nezabúdajte, proste, lebo ľudia vnímajú pravicu tak momentálne, ako vnímajú, hľadajte skôr tie veci, ktoré vás spájajú, lebo to neustále rozdrobovanie, proste to k ničomu nevedie a sebelepší váš nápad, vy ste už x tých nápadov predložili, ak nás sme priateľe na Facebooku, ale máte ich toľko, že si to nemusíte pamätať, ani to nevadí, ale hovorím, že toto ľudia veľmi citlivo vnímajú, že a koľko razy vás ľutujem, že koľko vás to stálo práce, donesete to do parlamentu a tamto tá banda proste zmetne za 5 minút dole a že pretože je to možno kruté, že vyhraj voľby, môže všetko, ale tie sebelepšie myšlienky iba takto presadíte. Skutočne, ak tú väčšinu budete mať, ak mať nebudete, tak to zostane zase len okruh takýchto debát a besied, takýchto besedy. Jasne, ak môžeme doplniť tú otázku a skúsim tak ešte posunúť o jeden krok ďalej. A nechcem to politizovať naozaj, ako nejde mi o to, ale opakovane si Miro aj ty, aj vlastne všetci použili ten pojem, že protikorupčná väčšina, že sa vytvorí teda protikorupčná väčšina, ľudia to chcú viac od toho, nová generácia a tak ďalej. A podľa mňa naozaj, ako pán kolega povedal, že na druhej strane vidia ako takúto roztrieštenosť, a teraz nie ide o to, že pravica, ale akože roztrieštenosť, no, ktorá sa tam deje a takú poslednutosť samých sebou a všetkým týmto možným. Skúste nejako povedať, že či si myslíte, že na tej politickej úrovni, teraz nie nutne pre najbližšie voľby, ale akože v najbližších rokoch, že či naozaj existuje šanca na to, aby sa konsolidoval ten stranický systém, ten politický systém tak, aby sa konsolidoval okolo príčetných, rozumných návrhov v tejto oblasti. Že stane sa to, nestane sa to, čo by tomu pomohlo. Skúste, opäť veľmi jednoduchá otázka. Ja som veľa, áno, akože skúste, ale to... Vy ste prešli do politiky, tak skúste. Na jednoduché otázky som tu ja. Takže skúsim takto.
Aj podľa nejakých výskumov verejnej mienky už ako je dlhodobých, už pred nejakými 10-15 rokmi a tak ďalej, keď sme si ešte v Transparency International Slovensko dávali robiť prieskumy, tak sme proste rýchlo vytriezveli z toho, že korupcia je proste problém, ktorý vyhráva voľby. A nie je. Takže môžeme mať protikorupčnú agendu silnú a môžeme sa na základe nejakej protikorupčnej agendy spojiť, proste, neviem, s kým treba s väčšinou, ale veci, na ktorých veci musíme asi komunikovať nejaké iné, alebo aj nejaké iné ešte okrem týchto, samozrejme, ktoré nám vyhrajú voľby a ktoré vlastne potom nejaká tá kritická väčšina už v tomto prípade posunie ďalej. My aj na komunálnej úrovni, ale predpokladám, že to platí aj na celoslovenskej úrovni, hovoríme, že požiadavka na takúto nejakú spoločenskú zmenu alebo takáto spoločenská objednávka musí prísť z viacerých vlastne vrstiev. Jednak musia byť nejakí pripravení politici, nehovorím, že nová, ale nejaká generácia, ktorá to musí jednoducho zastrešiť túto zmenu a ktorá ju musí posunúť ďalej do nejakej praktickej realizovateľnej podoby. Jednak musí mať podporu, ale aj z nejakej občianskej verejnosti. Aj ten občiansky tlak občianskej verejnosti musí byť silný, či už v podobe nejakých predvoľbných záväzkov a podobne, ktoré si v nejakej priaznivej klíme od politikov v predvolebnom čase sa dajú vynútiť. Však takým príkladom je financovanie kampaní politických strán, keď sa vlastne vytvorili mimovládky takú alianciu a donútili pod tlakom verejnej mienky donútili vlastne poslancov, alebo skôr by som povedal, že kandidátov a zástupcov politických strán podpísať takéto záväzky, že ich nejakým spôsobom presadia. A čuduj sa svete, ale za takéto zmeny, prinášajúce naozaj proste revolúciu vo financovaní stranických kampaní, zahlasovali aj poslanci Smeru, o ktorých tu už bola reč a neboli práve vlastne vykreslení ako nejakí protransparentní politici a podobne. Takže, ale aj tlak verejnej mienky v tomto prípade, ak sa naozaj aj nejaká aliancia mimovládok, relevantných mimovládok pripojí k politikom, ktorí sú naozaj pripravení prevziať tú záštitu nad nejakou zmenou, a ak tomu trošičku, aspoň trošičku, minimálne, že nebudú klasť prekážky, ak k tomu trošičku pristupuje aj médiá a dajú týmto hlasom, ktoré vlastne požadujú zmenu v oblasti boja proti korupcii a podobne, dajú nejaký priestor, alebo mu aspoň nebudú vlastne brániť, tak takýmito spoločnými silami sa môže niečo podariť dosiahnuť. Ivan to intelektuálne hlboko vysvetlil, nemám čo dodať, tak dovolím si zabonmotovať dvoch bonmotov. Jeden je, úplne súhlasím s tým, čo ste povedali. Ja myslím si, že cesta, keď to poviem, je nebyť ani Smerom, ale nebyť ani OKS. Lebo viete, Smer je veľký, jednotný a silný, ale on je veľký, jednotný a silný práve za cenu toho, že by som povedal, aký je. To znamená, že mňa aj keď niekedy vzývajú komentátori, že tam mala byť pravica ako Smer, tak ja viem, že keby bola taká, tak sa aj chová úplne takisto, lebo tam je zákonité spojenie a to, že by sa takto formovaná strana dala použiť na dobré účely, nie je jednoducho možné, lebo to je v DNA toho, prečo sa ju podarilo takto vyformovať. Ale samozrejme súhlasím úplne s tým, že nie je ani cesta, ja dúfam, že nikoho z OKS neurazím, ja tam mám aj kamarátov, ale proste to je ten opačný extrém, teda dobrá partia, ale ktorá naozaj nikdy nedokáže veľa zmeniť, lebo nedokáže robiť určité typy nabalovania kompromisov k tomu, aby zase mala reálnu politickú moc. Takže ja v tom vidím nejakú strednú cestu medzi týmito dvoma a tu sa aj snažím aj teda samozrejme so sieťou teraz hľadať. A druhý ten bonmot, čo by som povedal, je, že korupciou sa síce nedajú vyhrať voľby, teda antikorupciou, ale korupciou sa dajú prehrať voľby. A tých skúseností je vo svete dosť. Takže v tomto zmysle si myslím, že to je aj bude dôležitá aj politická téma, ale súhlasím, a to vidíme nechcem tu politikáčiť, vidíme to aj na preferenciách niektorých politikov a strán, že ak jediné, čo strana môže ponúknuť, je ako keby, že nadáva na korupciu, alebo teda tak to nevedie nejakej masívnej podpore, lebo v tomto má Martin Kapitulík pravdu, že ľudia chcú lepší život. A toto je samozrejme súčasť toho a dôležitá súčasť toho, a dnes si myslím, že na Slovensku veľa ľudí chápe, že jedna možno z najdôležitejších, ale nakoniec to je prostriedok, nie cieľ, cieľ je ten lepší život.
A ak teda niekto pôsobí, že zabudol na cieľ a je posadnutý len tým prostriedkom, tak tiež nevie podľa mňa získať tú dôveru. Takže to mysle je to, čo Martin hovorí, považujem veľmi užitočný korektív, že nestrácať ten skutočný cieľ zo zreteľa. A to potom samozrejme vyžaduje veľa širší program, než len antikorupčný program. Ja iba doplním, presne cieľom je zlepšiť ľuďom život a my sme si vedomi, ak to máme dosiahnuť, tak s tým prichádza aj to protikorupčné minimum. Ale nesmie to byť hlavný prostriedok, lebo ten voľby nevyhrá a my sa ideme sústrediť na cieľ a to je našou prioritou. Dobrá odpoveď. Dobre, tak skúsme fakt, že to je štvrtá posledná otázka. Od Dámy, áno. Možno, že som to videla, alebo tak. No, ja sa teda k tomu, že v podstate vieme o tom, že pravica má skôr silnejšie individuá, pretože pravica sa vie spojiť. Tak prečo nezmeniť volebný systém? Pretože ako obyčajný človek bude mať svojho politika, bude mať svojho poslancu, ktorého vie kontrolovať a ktoré jeho správanie sa ma viacej dotýka, lebo je to niečo konkrétne a ľudia, ja si myslím, že skôr vnímajú niečo konkrétne ako kolektívnu vinu. Áno, tie staršie ročníky si myslím, že sú zvyknuté na tú kolektívne vedenie, preto ten Smer trošku vyhráva, ale dosiahnuť zmenu volebného systému aj to bude veľký problém, ale možno tým je kampaň, že to nám zlepší život. Volebný systém, ktorý by si každý volil ako svojho poslanca v obvode, hej, tak na taký myslíte, tak... Lebo ako zanikne ten systém, aký je tu, lebo pravica je vždy silne individuálna, hej, ako to vidíme, preto ste taký roztrieštení. Ale lavica sa vie spojiť, lebo oni stále hovoria, že my sme masa. Tak neviem, či je toto nejaké riešenie. Ja som takto, v tom samotného ja pred nič nemám, ale ak sa pozrieme, viete, poďme si príklad, Žilina by vzhľadom na počet obyvateľov mala 2 až 4 poslancov v Národnej rade, keby teda bol takýto systém, ako hovoríte. To znamená, že predstavte si nejak to mesto rozdelené na nejaké 2 alebo 3 obvody a povedzme, vezmite si komunálne voľby alebo ľudskárske voľby, kde nejak sa dajú pozorovať. A neviem, či by to nutne viedlo k radikálne iným výsledkom volieb. Myslím, že ten Smer aj tá pravica by možno boli mnohom podobné. Takže ja osobne priznám sa, že neviem, že volebný systém dokáže nejak zásadne zmeniť ako keby to, ako sa tie preferencie ľudí premietajú do politiky. Myslím, že by to bolo mnohom podobné. Keď sa pozrieme na krajiny, kde majú takýto systém, povedzme v Británii a podobne, tak ono to funguje ako dobrá poistka na ultra extrémy. Teda, že keď je niekto, že fakt nepopulárny, či kvôli tomu nemusí len kradnúť, ale možno proste z iných dôvodov sa zachoval veľmi zle, tak aj keď je z populárnej strany, tak ho tí ľudia proste sundajú s prepáčením v tých voľbách. Ale mimo toho vidíme, že nakoniec ľudia volia vo väčšinou systém primárne podľa strany. To znamená, že pokiaľ ten politik veľmi nevadí, tak ho zvolia, alebo je za Smer, alebo za sieť, alebo čokoľvek, čo podporujú. Takže ako to som zbavil, že nedá sa od toho čakať nejaká veľká zmena, nemám ani nič proti tomu, ale možno k tej širšej pointe, ktorá je o pravici. Ja si myslím, že to, čo dneska vidíme, je viete, dočasný extrémny jav, ktorý je trošku spôsobený aj tým, a on nejaký čas bol aj naopak aj na lavici, keď sa vrátime 12-14 rokov dozadu, že keď končí nejaká etapa, a ako keby poviem to tak, že otvára sa nový trhový priestor, tak si veľa ľudí povie, že idem to vyskúšať a sa do toho priestoru nanominujú a vyskúšajú to. A ak sa im to nepodarí, tak sa zase ten priestor aj vyčistí v horizonte povedzme jedného volebného obdobia. Takže dneska už viete, to, že sme mali nejakú ľudovú úniu a ja teraz nemať meno všetky tie subjekty, ktoré aj Smer povedzme potom zintegroval, to dneska už sme na to pozabudali. A dneska tým, že to SDK tak spektakulárne vybuchlo, keď to tak môžem povedať, a celkovo, že tá pravicová scéna sa takým spôsobom menia, tak naozaj vyvolal situáciu, kde dnes už ani viete, že keď profesionálni politici už si nepamätajú, kto je kde, tak to je akože už symptóm tej situácie, ale úplne povedané, myslím si, že 90% z toho bude o rok minulosťou a myslím si, že sa vrátime pomerne štandardnej 3-4 maximálne strana na pravej strane spektra. Čo je neskôr ľúto, a to je naozaj veľká otázka, je, že samozrejme, ak to bude stáť túto krajinu jedno volebné obdobie ešte, tak to je veľká cena. Takže to je podľa mňa tá otázka ťažká a tam treba naozaj premýšľať, čo s tým. No tak skúsim tu teda posledné koločko, a však keď tak potom neodídete, ešte sa bude dať individuálne diskutovať. Neviem, prečo nápadne tento časový rámec, ale tak za 3-4 roky bude sa na Slovensku kradnúť menej, alebo bude to rovnaké
ak menej, tak čo si myslíte, že čo na tú zmenu zatlačí? A teraz mi naozaj nejde o voľby a nič také, ale naozaj, že ak je tu nejaký spoločenský proces a deje sa niečo, čo tlačí na to, aby proste tieto javy postupne išli do obzadia, a podľa mňa osobne si myslím, že hej, som videl inde, tak čím to je, čo to bude a čo to zmení? Ja si myslím, že kradnúť sa určite nebude viac. Buď ostaneme pri súčasnom rozsahu, čo je samo o sebe dosť zlé, alebo to možno, že bude trošku lepšie. Keď vlastne tu na týchto miestach sme o podobnej téme vlastne hovorili asi pred nejakými 2 rokmi s Gabom Bérom a ostatnými ľuďmi, tak on to vysvetloval prostredníctvom zužovania sa toho vlastne priestoru, že čo všetko sa ešte ukradnúť dalo. Privatizácia na Slovensku prebehla, takže tam už nie je veľmi čo. Majetky nejaké lukratívne, ktoré obce a mestá mali, tak tie už sú v podstate tiež nejakým spôsobom dané z mestských rúk do nejakých súkromných rúk preč a tak ďalej. Takže ten priestor, v ktorom sa ešte pri kradnutí môžeme pohybovať, sa podľa môjho názoru minimálne bude zmenšovať, ak náhodou neostane ten istý, ale zväčšovať by sa už nemal. Môže sa však stať, že o tom, čo sa bude robiť, budeme vedieť viac. Tak ako podľa mňa sa pred nejakými 4 alebo 5 rokmi určite nekradlo viac, len v súčasnosti o tom viac vieme. A to vďaka práve tomu vlastne rozhodnutiu, ktoré asi bude spojené s vládou Ivety Radičovej asi najviac v pamäti tejto krajiny o nejakých 30 rokov alebo 40, keď sa vlastne budú písať učebnice modernej histórie, tak určite bude spomenutá aj vláda Ivety Radičovej. Okrem toho, že vlastne padla na eurovale, tak sa určite spomenie práve vlastne novela zákona o slobodnom prístupe k informáciám, ktorá prikázala všetkým vlastne orgánom verejného sektora zverejňovať zmluvy, ktoré uzatvárajú. Takže o tej korupcii v súčasnosti viac vieme, ale ja si napríklad nemyslím, že je väčšia, ako bola pred niekoľkými rokmi. Takže o tie 3-4 roky, na ktoré sa Martin pýtal, o tie 3-4 roky možno už budeme o tom vedieť viac, ale viac by sa kradnúť podľa môjho názoru nemalo. To je, keď vezmete intelektuál do politiky, tak 9 mesiacov pred voľbami nebuchlo dostanem povedať, že tak dajte mi dôveru a bude to inak, ale povie úplne iné, to je cena za poctivý intelektuál v politike. Ale teraz vážnejšie, ja celkom nesúhlasím s tým, že není z čoho kradnúť, lebo podľa mňa miera kradnutia nezávislá od množstva zdrojov. Keď vezmeme aj chudobné africké krajiny, kde by človek povedal, že není z čoho, tak keď to nefunguje, tak ako by som povedal, že sa dá ešte aj z ničoho vytlačiť. Lebo v najchudobnejších krajinách vás policajti zastavia na ceste, vymyslia si prístupok a potom z vás kasírujú. A teoreticky by už nemalo byť z čoho, ale oni aspoň tých pár dolárov z vás vytlačia. Takže ja sa priznám, že myslím si, že to, že už sme doprivatizovali alebo relatívne doprivatizovali a tak si myslím, že není veľmi argument, lebo eurofondy, verejné obstarávanie a zdravotníctvo a všetko toto bude s nami ďalej. A naopak, ak sa nám podarí aspoň mierne ďalej bohatnúť, tak ten objem zdrojov sa tiež bude zväčšovať. Takže v tomto zmysle si myslím, že není náhrada za to, aby sme to tu zmenili, že nejak samospádom sa to nezlepší. A zároveň také tie tendencie, ktoré povedzme v minulosti pomohli bez ohľadu na vlády, lebo ja si dovolím povedať, že to, čo sa odohralo napríklad v takej prvej polovici minulého desaťročia, keď kombinácia privatizácie bank a zahraničných investícií v podstate pomohla dosť výrazne očistiť ten súkromný sektor, že jednoducho sa prestalo uplácať v bankách a mnoho vecí aj v korporáte začalo fungovať na nejakých štandardných princípoch. A s tým samozrejme privatizácia bola rozhodnutie vlády bank, myslím, a niektoré z tých vecí okolo investícií tiež boli zásluha vlád Dzurindových, ale nad rámec toho veľa vecami politici naozaj nemali nič, že by riešili, že ako si teraz nejaké veľké firmy riešia svoje vnútorné prostredie. Tak také sme podľa mňa trochu vyčerpali, lebo to, aj keď sme sa tu dneska bavili, že kde je problém, tak veľká väčšina z toho je práve koncentrovaná v tom, čo je politikou ovplyvňované.
Takže ja si osobne myslím, že nevždy je pravda, že politici sú to najdôležitejšie pre vývoj korupcie v krajine, ale v tejto slovenskej situácii si myslím, že to platí, lebo tá korupcia je dnes tam, kde bez lepšej politiky sa to nepohne. Takže tam osobne si myslím, že veľmi závisí na tom, teraz nechcem, že kto vyhrá voľby, ale ako sa naozaj tá vláda vyvinie a kto ju zostaví. Ale aj to, čo hovorí Ivan v tej predchádzajúcej vstupe, že pod akým verejným tlakom bude, aké záväzky dá, lebo samozrejme to veľa ovplyvňuje to, čo sa spraví. Nie je to o tom, že dajme tam tých dobrých chlapcov, oni to všetko spravia. Je dôležité naozaj, aby boli jasné sľuby a vymáhateľné sľuby a potom aj vymáhané sľuby, lebo ja si pamätám to zverejňovanie zmluv, že áno, Lucia Žitňanská v opozícii vymyslela, pamätám si dnes, jak by volala, keď mala ten nápad a chcela sa pochváliť, že s čím došla a jak je to naozaj napadlo 2 roky pred voľbami v opozícii, ale aj v tej slušnej vláde bola kopa ľudí, ktorým sa to moc nepáčilo, ale keď bol jasný záväzok, jasná mediálna verejná podpora, tak si už nikto netrúfol potom nakoniec tú ruku za to nezdvihnúť. Takže to možno treba zdôrazniť, že vždy potrebuješ tú odhodlanú menšinu na zmenu, ale pokiaľ tá menšina nemá podporu zvonku, tak aj v tej vlastnej strane, v tej vlastnej väčšine to nemusí byť ľahké. A teraz skončím podmotom, jak som začal, že keď som vstúpil do parlamentu v 2010 roku, tak som sedel vedľa pani poslankyne Cibulkovej, lebo sme podľa ABCD, sme volali, ona je Cibulková. A asi po pár týždňoch sme tam, a my sme sedeli tak dole, lebo som večer na začiatku ABCD, takže som tak na ten celý snemovňu mal taký výhľad z boku. A po pár týždňoch ja hovorím, že no, tak ale tak väčšina tu sú zlodeji asi, no. A ona, že čo ty chceš povedať? Ja hovorím, že tak súhlasíš, že sme sú skoro všetci? A ona, že no. A ja viem, že súhlasí, že u nás sú nejakí? A ona, že no, ja viem, že tak spolu. A to je samozrejme bonmot, ale v niečom, ako to platí podľa mňa dodnes, že a to sme naozaj potom videli, keď sa lámal chleba pri generálnej prokuratúre, že naozaj väčšina je v niečom prúser, len namiesto toho, aby sa človek vzdával a podal niekutí, naopak musí podľa mňa uhrať tú hru tak, aby tú väčšinu zlomil na tú stranu tých dobrých opatrení. A ako ukázalo sa mnoho, to sa aj dá, len sa to nestane samo od seba, ako vyžaduje to boj a tvrdú prácu, ale ako nie je to teda o tom, že nejakých 80 ľudí zrazu povstane osvietení, povedia, že áno, jedine takéto opatrenia všetky. A vyriešia to všetko za nás. No, prúser je, že dnes sa naozaj kradne z prevádzky a zákonite sa to ukazuje potom na kvalite tej služby, ktorú my dostávame od štátu. A nakoľko našim takým asi najhlavnejším záväzkom je práve tá kvalitná služba, tak ja si dovolím povedať, že áno, za 3 až 5 rokov sa bude kradnúť menej a štát bude poskytovať rovno kvalitnejšie služby. Dobre, tak ak dovolíte, poďakujeme Martinovi Kapitulíkovi, Mirovi Bedlavému a Ivanovi Rončákovi. Pracujem OZ Alfa. Ak sa vám páčila táto diskusia, dajte nám like na Facebooku Alfa a tam si môžete čítať analýzy a eventy podobné a tak ďalej, aby tá verejná diskusia bola aj o argumentoch, nie o marketingu. Tak môžete nás sledovať ďalej. Ďakujem a príjemný večer všetkým. Dovidenia.